platí dvakrát, pretože som mandarinku strúham. Šupem. V tomto prípade to platí dvakrát. Dúfam, že ste ma počuli. Hovorím, že do rana nemusím dočkať a v tomto prípade to platí dvakrát, pretože dotyčný pán, o ktorom dneska bude reč, sa volá Branislav Zurian. Je to šéf Národnej kriminálnej agentúry už dnes. Mladý, ambiciózny, ročník 77 narodenia, veľmi aktívny, hej, taký už, no, taký odžitý proste, hej, takéto, však si ho ukážeme proste, taký, za chvíľku si ho ukážeme, len chňapnem jednu onu. No. Lesknú sa mu očička, nadúvajú ličička, volá sa to Branislav Zurian. No a čo som práve zistil, možno ho bude stať aj post šéfa NAKY, pán Zurian. Ja vždy hovorím jednu zásadnú vec, lebo tak chodím venčím psov, na koňoch som niekedy, jak som bol malý chlapec, po lesoch chodil a to. A vždy, ak som videl hovno, hovorím, na čo kopať do hovna, iba si zašpiním topánku. Hej. Radšej sa hovnu vyhnúť. No. A keď niekto kope do hovna, v tomto prípade hovno ako som ja, hej, tak proste niekedy zasmrdí sám. Hej, pretože tak kopne, že na tej topánke sa to hovno rozmaže, niekedy vyprskne do tváre a niekedy ten človek sa celkovo odhalí proste potom. Hej. No, takže Branislav Zurian ako kopal do hovna, hej? Pretože mňa všetci považujú za hovno, čo sa týka Moniky, Todovej, Vagáča, Bardyho, ja som proste nič, nula. Veľká daňová nula. No. Ale o to, tak aká veľká nula som, o to som efektívnejší. To kuciak, ako to bolo desatina z toho tu, čo ja vám postupne ukazujem na svojich videách. Hej? Kuciak to bol radový analytik a tak ďalej. Čes jeho pamiatke, všetko OK, hej. Ale toto, čo ja vám teraz odhalím, ja dúfam, že dožijem rána, hej, alebo tohto týždňa, pretože je tam v tejto chvíli absolútny pohod. Dokonca dneska, tak ako som písal, som musel odmietnúť kandidatúru do parlamentných volieb, aby som bol presný, lebo dneska bude aj o tom reč. Manuálne zaostrujem. Som musel odmietnúť kandidátku, pretože ma oslovil pán Marček Peter, ten, čo mi dal aj podpis na kandidatúru na prezidenta. A aj s pani Šimkovičovou. Sekundu. Mi dali podpis na kandidatúru na prezidenta. A teraz ma oslovili, síce dosť neskoro, neviem prečo neprišli skôr, ale to je jedno. Počkajte sekundu, musím toto svetlo napraviť. Nesvieti to, dobre. Svetlo. Sekundu. Svetielko. Sekundu. Vydržte. A dobre. Tak prišiel za mnou pán Marček, aj som išiel kandidovať a ja hovorím, nemôžem, lebo Zurian mi ide po krku. A budú iba, zbytočne budete mať škandál v strane. To je taký kriminálnik a zločinec ako Daňo kandiduje na vašej kandidátke. Oni urobili vraj iba malú kandidátku, strana, sekundu, niečo mi to nesedí. Počkajte. Tak. Dobre, tak to tu nechám. Neviem, prečo dneska to je. Musím kúpiť nové svetla. Není dobré osvetlenie, tak to potom vyzerá. Nevadí. No, strana Hlas ľudu sa volá, hej. Marček, vraj pani Šimkovičová je tam a tak ďalej. Na zdravie. Tak som dneska musel odmietnúť, lebo hrozili tam viacej rizik, hej, pretože ja dneska 7-8 otvorených aktívnych trestných konaní voči mojej osobe, hej. Myslím 2 alebo 3 za pohrdanie súdu, hej. A to sú také aj staré, napríklad Halvoňová z roku 2016, že som ho ohováral a pohrdal som súdom.
že je opilkyňa a takéto veci. Hej. Spred 3 rokov ďalšie Kliment kauza. Všetko teraz nakoncentrovali, niekto to v pozadí tvrdo koordinuje, aby Daňo mal 8, 10, možno za chvíľku bude 20, ja neviem, trestných konaní aktívnych živých. Nie, že som včera niečo spáchal, zapíchol niekoho alebo ohovoril niekoho. Veci 3, 5, dokonca 10 rokov staré, ale zaujímavo skoncentrované do jedného časového momentu teraz pred voľbami. Tak ja som pochopil, nechcú, aby Daňo kandidoval, serem na nich, nebudem kandidovať, hej. Preto sa ospravedlňujem aj pánu Marčekovi, Šimkovičovi aj tak, že som dneska odmietol kandidovať na ich kandidátke, pretože by to neskončilo dobre. Hej. To by zajtra ráno prišla NAKA, zavreli by ma a povedali zločinec, toto Daňo, lebo ľudia nevedia. Mňa sleduje 40-50 tisíc ľudí, hej, plus niektorí, ktorí nie sú zapísaní, čo je asi ďalších 30% je zapísaných na odber, čiže keď mám 50 tisíc, čiže 150 tisíc ľudí mám dosah, hej, 150 tisíc ľudí, keď berieme, že ďalší trojnásobok je tí, čo nemajú zapísaný odber videí, lebo nechcú, aby im to na im profile ukazovalo a tak ďalej, ale proste sledujú to. Sú to takí, čo súhlasia, nesúhlasia, hej. Ale väčšine obyvateľstva, tak ako sme videli pred prezidentskými voľbami, stačí našpiniť, Daňo je dlžník, Daňo je to, tamto a každý príjme tú myšlienku, lebo to napísali silné médiá, Daňo je dlžník a teraz vypísali, Daňo je kriminálnik, pretože sa ľuďom vyhráža, ohovára ich, tak jak tú čestnú a poctivú pani Dybákovú, na sudcov takú jemnú, krehkú blondínu, ako je pani Halóňová, tu hovoril, že je opilkyňa a pohrdal ňou, alebo takého prokurátora ako prokurátor Peter Dana z Peťky. Daňo zveril jeho tvár, to je nehanebník, to je zločinec, doba si s ním, hej. Čiže nakomoval niekoľko trestných oznámení a teraz je veľká vôľa, má robiť väzobne. Väzobne má, ale chce robiť hlavne túto Branislav Zurian, hej. Branislav Zurian, ktorý bol niekedy šéfom protizločineckej jednotky, dneska je šéfom NAKY. A ja som to zistil tak, že 29. októbra 2010, keď sa mal odohrať súd s Tiefenbachom, išiel som na súd, však tam to je aj video, budem vám také systematické dať a uvidíte, čo dneska chcem povedať, nebudem dlhý, hej, rýchlo to zhrnieme. Dáme si takto a dáte si napríklad Tiefenbach, Daňo, alebo dáme tam, tu je Tiefenbach, Daňo 29.10.2019 a tuto, Daňo zamreže, tu je to. Tu som urobil takú analýzu. No dobrý deň. A tuto niekde, alebo tlačítko. tuto sa pozrite. A nahlásia bombu. A tuto je Todová, ešte raz opakujem. Pred týždňom na súde v kauze Tiefenbach. Tuto je Todová. Todová. Toto bol 29.10. Todovu tam zavolali Zurian, toto Kostra, povedali, príď tam, a tam v autách vzadu, jedno v aute a druhom na druhom, sedia policajti NAKY z protizločineckej, ktorí ma mali tento deň realizovať, ak tam bola Todová. Dneska už je to oficiálne a potvrdené. Hej. Čiže, pozrite, Todová tam stála, ona nešla ani na súd, tuto stála a jej úloha bola nasnímať, ako mi dávajú puta. Bacha bombu nahlasujú. No. Tuto je ďalší jej spolupracovník. A tu stáli pred súdom a čakali, keď príjem ja, lebo mal som tam byť za 10 minút, jak by skočili po mne elitní policajti NAKY a ma zobrali. Odtedy píšem na NAKU, na prezidium, na inšpekciu, kde mám prísť, čo mám robiť, lebo ja som tu v Bratislave a neviem, čo mám robiť. Mám ísť z bytu, mám tu byť, nemám byť, hej, mám prísť na NAKU, čo mám robiť, hej. Mesiac som v neistom stave, lebo v kuse vypisujem, však ukážem vám aj listy a nikto mi doteraz neodpovedal. Ale tým mojím postupným patraním som dospel až k menu Branislav Zurian. A nielen k tomu, ale zistíme v tejto relácii teraz exkluzívnu informáciu, ako nikdy ste ešte nevideli. Že Branislav Zurian, šéf NAKY, je ďalší z radou ľudí, ktorý dostal podivným spôsobom byt. A otázka bude znieť v tejto relácii, počas relácie a na konci. Dostal to ako úplatok, dostal to ako výpalné, dostal to ako skutočne čestný policajt? Opýtame sa. Pozrime si najprv logický vývoj. 29.10. 18.10. som dostal informáciu, že niekto ma vyhľadával v patracom systéme. Lustrovali novinárov. Plus zadali ma do patrania. A ja som voľne chodil, aj chodím, nikde neutekám, tu som.
kedykoľvek prídem, zavoláte na ňo, príď tam, hej? Ale nie, oni potrebujú po vás skočiť. V aute vás možno vám dajú pár faciek, tu máš za toho Zuriana a ešte raz sa do ňoho dostaň. Ešte raz budeš ohovárať Moniku Todovú, hej? Tak dali by ma do auta, hej? Vyfackali ma tam to, lebo už toto je trest, hej? Ísť, niekde vás podržia deň, dva, v tomto prípade bol spracovaný návrh na väzobné stíhanie na 6 mesiacov, že by som bol v base. Za nič, hej? Ale dobre, že ja si to ocením, keď bude treba. Ale prečo? Za čo? Prečo sa nekonajú úkony v mojich spisoch? Preto keď sa konali úkony a včas mi boli doručované veci, už dneska sú všetky veci zastavené. Ale oni otvoria spis, držia 6 rokov, 5 rokov, 3 roky, držia zasúke a vtedy vyťahnú, keď potrebujú. Hej? A ja o tom neviem. Ale vidím spisová značka 2013, spisová značka 2015 a odrazu v roku pred voľbami všetko sa skoncentruje do jedného. A teraz je vyvrcholenie všetkého, čo dneska ukážem. A Branislav Zurian zistil, čo už viem, vyhlásil pohon, ale dneska ukážeme a už budú vedieť všetci. Čiže ja keď tu nebudem, bude tu tisícky ľudí s poznatkom, kto tu velí elitným policajtom. A toto je pre mňa absolútna amorálnosť, spodina, zruda a bolo by ho treba odvolať z tejto funkcie. Hej, pán Zurian odvolať z funkcie. Pán Zurian a pán Lučanský, ktorý ho tam dovedol a to si hneď povieme ako. Tu je to 29.10. A teraz tam pozor. postovala vonku a bolo tam aj celé komando, znaky a tak ďalej poskrývané. Tu sú, pozrite sa. Tu vzadu, tu policajti na mňa čakali celý čas. Mali tam nezúčastnenú osobu jedného takého kriminálnika, nezúčastnenú osobu, ktorý by bol svedok, ktorý nestranná osoba, akože, hej. Čiže by vás posadili do auta, tam by vám niečo spravili, to, tamto, bum, hej. No. A on by povedal, ja som nič nevidel, hej. Len za to, že je kooperant alebo kolaborant, hej. Lebo... No to si to môžete pozrieť. Vyzeralo 11260, nebudem to púšťať celé. Pozrite si video 11260, po tejto relácii pochopíte. Dobre. A ja si hovorím, čo sa deje? Píšem jeden list, tak ja vám to ukážem. Ale čo dneska som zistil, čo vám za chvíľku ukážem, toto bude. Počkajte, kde to mám tuto? Počkajte, takto. No, počkajte, kde to máme? Tu, Minve.sk. Musím to tu ukázať, sekundu. Pozrite sa. Hneď to bude. Október 18. To bol prvý. Tu je. No pozrite sa toto. To vám to ukážem. Tu je, počkajte, kde to mám. 18. to niečo bolo tiež. Doplnenie trestného oznámenia. To je bunček. Tu je to. 23. nie 18. 23.10. No pozrime sa na to. Kurník, kde som prečo to takto. Hej. Píšem, tu je 18. október, 18. Hej. Dobre som povedal, 18. október. Hej. Prezidium, krajské rejiteľstvo, tu všetky adresy sú. Hej. Dovedel som sa, že minulý dňoch niekto zadal do systému pátrania. To bolo ešte pre tú udalosť, ktorú ste teraz videli. Lebo sa vraj nedostane na výsluchy alebo iný kony, kde ja všade chodím. Naposledy som bol vypovedať v stredu 16.10. v Bratislave, to bolo v pondelok. A tiež som vo väznici v kauze Košer 17.10. som bol vo väznici, kde bolo pojednávanie. Je aj niekoľko rozpracovaných vecí, kde sa úkonov vždy účastním. A teraz pozor. Prosím, zistite v informačnom systéme, ktorý policajt ma hľadá, aby som sa mohol dostaviť na výsluh, lebo všetky úkony chodím, nevidím dôvod, prečo ma niekto hľadá a tak ďalej. Cez patrací systém, aby sa vyhli zbytočným nepríjemnostiam. Týmto vás žiadam o oznámenie informácie, kto ma zadal do systému patrania, v akej veci, a aké kontaktné informácie,
kontaktné informácie tej osoby. Toto sa deje opakovane a potom ma všade hľadajú policajti. Pritom som ja dostupný kedykoľvek, moje telefónne číslo je nezmenené viac ako 20 rokov a všetky úkony chodím a chodiť budem. Preto považujem za predmet mojej šikany v súvislosti s činnosťou novinára, ktorú vykonávam. Moje údaje Martin Dáňo, toto a tak ďalej. No, teraz pozor. Teraz prídem a ukážem vám ďalší mail. Toto 23.10. Ani NAKA, ani nič. Ešte mám zvukové nahrávky, ktoré vám budem raz púšťať, jak mi volali o niekoľko dní policajti. To dneska nebudeme, lebo nestíhal to všetko pripraviť, dneska iba chcem k tomu Zurianovi sa vrátiť. Ale potom čo? Opakovaná žiadosť, pozrite sa. Píšem opakovanú žiadosť. 30. oktobra, o týždeň neskôr. Vážené väzidium prezident NAKA. A to píšem aj Lučanskému, aj Zurianovi. Pozrite sa, píšem Zurian, píšem na krajské riaditeľstvo, Milan Lučanský a NAKA. A oni sa doteraz zo mňa smejú, hej? Že ja to tak píšem. Počúvajte ma. Vážené vedenie prezidie PZ a NAKA. 18.10. som vás žiadal, aby ste mi oznámili, v aké veci po mne pátráte. Alebo ma chcete zaistiť, pričom chcem prísť sám, dobrovoľne, ale neviem kam ani za kým, respektíve s kým treba komunikovať, teda za predpokladu, že ma skutočne hľadáte. Alebo chcete vykonať zaisťovací úkon. Lebo vtedy, ak tam bola Todová, ich úloha bola zobrať mi telefón, číslo 1, dať puta, odviesť a potom prokurátor alebo sudca by rozhodol nechať, pustiť a tak ďalej. He. Pondelok 28.10. som bol vo väznici na súde v kauze zmenky, to je Markíza. Zároveň som absolvoval 2 výsluchy na polícii, ale zatiaľ som nič nezistil. Ale v rôznych miestach sa na mňa pýtajú podivní ľudia, to tí, čo tam stáli, tí mafiáni, takí, jak vyzerali, ktorí preukazujú príslušnosť k PZ, kaďal chodím. Vtedy som ešte myslel, to sú nejakí mafiáni, čo ma chcú zbiť. To som ešte nevedel, že sú policajti teraz. Kaďal chodím, obhľadajú miesta, kde sa zdržia a podobne, čo vo mne prirodzene evokuje, že ma stále hľadáte. Lebo potom som zistil, že to sú policajti, počkajte ako. Prosím, preverte a pri prípade kontaktujte priamo, lebo ak sa jedná o nejakú moju trestnú vec, poskytnem vám kedykoľvek plnú súčinnosť a v akomkoľvek postavení, či som svedok, obvinený a podobne. Iný prípad nastáva, ak po mne pátrajú, alebo nepátrajú, alebo nechcú ma zaistiť skutoční policajti, lebo boli aj prípady, že falošní policajti po vás chodia, hej, jak Ikokrim, ukáže preukaz a všetko vás hovoria. A mne potom ľudia hovoria, boli sa ťa pýtať policajti. Včera sa ťa pýtali policajti, pred týždňom sa pýtali policajti. Ja hovorím, kurník, kto to bol? No ukázali preukaz, ja som sa už nepýtal, všetko som im povedal. Potom sa treba zaoberať otázkou, kto o mojom pohybe a mieste zdržiavania zisťuje, zbiera informácie a či to nie je trestným úmyslom. V tom prípade ponímajte toto oznámenie ako oznámenie skutočnosti, že mohlo dojsť k trestnému činu a o výsledku ma informujte v zákonnej lehote, tak aby prípadnému odmietnutiu sa vedel brániť. Čiže 30. októbra som podal, dneska už je december 1., takže teraz je mesiac, by mali rozhodnúť, ako bolo naložené s týmto trestným oznámením, lebo tento list má formu trestného oznámenia. Čo ak po mne niekto pátra? Čo ak by niekto chce ublížiť? Spýtam sa polície. Za mesiac? Nič. Hej? Lebo takíto chodili, sválili toto a tu traja stoja, tu dvaja stoja, hej? A teraz ja neviem, čo si o tom mám myslieť, nie? Auta podozrivé, hej? To není stihoman, hej? Toto sa dialo, ja mám na to svedkov, hej? Až potom som zistil, jak som sa pýtal justičákov pred súdom, že kto to boli? No, že čakali na vás, pán Daňo, ukázali preukaz Národnej protizločineckej jednotky. Že vás mali zobrať. 5 hodín čakali v aute 29.10. pred súdom okresným Bratislava 5 s cieľom zaistiť Martina Dáňa. Ja hovorím, tak to okamžite idem na políciu. Idem, tam nevedia nič povedať. Ja kľudne chodím, nikto nič. Hej? Píšem na NAKU, kto to bol, kde mám ísť. Pýtam Zurianovi, Lučanskému, všetko, nič. Vtedy som ešte nevedel, že Zurian je sviňa. Hej. Pozor, vtedy som ešte nevedel, že Zurian je vlastne ten, čo to robí. Túto s nádejou o pomoc a moju ochranu som sa obratil na políciu, doteraz na to kašlu. Potom som písal ešte ďalší list, počkajte, neviem, či vám ďalší môžem ukázať, bo ten už išiel na iné orgány. Počkajte, ďalší išiel už na iné orgány, o ktorých by nemali vedieť, počkajte. Toto bolo 30. oktobra. No, potom som napísal všetkým policajtom, vo všetkých spisoch, že si volím zástupcu a tak ďalej, lebo začalo to byť oné, keď som videl, že to sú policajti, lebo som nevie. Aha. Áno. Tretí list vám neukážem, lebo ten bol určený
už do rúk niekde inde, keď som zistil, že to je Zurian. No, dúfajme, že niečo sa tam bude diať. Neviem, uvidíme, hej. Ale není normálne, že by nejaký štátny policajt a ešte postavení šéfa Národnej kriminálnej agentúry si ako osobný cieľ dal osobnú pomstu. Osobnú pomstu pomstiť sa Martinovi Daňovi. Hej. Pán Zurian, ja som myslel, že ste slušný a charakterný človek. Najmä keď vás tam Lučanský dotiahol. Až potom mi došlo, že Lučanský dotiahol, lebo Lučanský ho vsade menoval. Tak pozrieme sa pozrieť, kto je v skutočnosti Zurian. No, a to pozrieme si takto, aby sme vám približili, lebo vy neviete všetko, čo som ja dopatral a prídeme k tým bytom, ako Zurian dostal byt a toto bude vyrucholenie dnešnej relácie. Takže pozrime sa, čo sa tu deje. Životopis pana Zuriana. Takto krásne niečo. Branislav Zurian sa ujal funkciu šéfa NAKY. Branislav Zurian stanoval do funkcie šéfa Národnej kriminálnej agentúry Milan Lučanský. Milan Lučanskovi niekedy písala Lenka Del články, toto ja som veľa dobre, keď chceš, píši to, hej, uvidíme, či sa Lučanský osvedčí, či to bude slušný policajt, nebude, neviem. No, ale keď toto prehľada, čo dneska uvidí pán Lučanský, ľudia vás majú nádej, že budete vedieť riadiť políciu. Ale keď nebudete vedieť riadiť políciu, tak potom to bude to isté ako pán Gašpar. Hej? Tam nemá kto minútu dlhšie hľadať. Hej? No, tak pozrite si, čo Daňo našiel. Pán Lučanský, pozerajte dobre. Zatiaľ si pozrieme životopis, aby obyvateľia a sledovači vedeli, o čo sa jedná. Doposiaľ vedol národnú protizločineckú jednotku NAKA. O tom, že na stoličky šéfa Národnej kriminálnej agentúry zasadne práve Branislav Zurian, ako prvé informovali aktuality. Kto iný asi? Kto iný ako aktuality by tohoto informovali? Keď aktuality, denní gen, Monika Todová, Bardy, toto sú číslo 1 na NAKE. Kto iný ako aktuality, keď šéf aktualit, Bardy, čo nosí opasok za 2-3 tisíc eur, Hermes a všetky tieto veci, Bardy, Balogová, si zobral za manželku pani Balogovú. Balogová. Bardy a Balogová. Poďme sa pozrieť. Hovorkyňa, počkaj, Balogová. Ona sa volá Balogová, alebo Balogová. Hovorkyňa ministerstva, prezídia policajného zboru. To ja som bol prvý, čo som to upozornil, oni mi to potom všetci zobrali. Manželka, počkajte. No, tu je čo je za spojenectvom, ale ono to bolo aj policajného, takto. No to je jedno, môže byť aj Infovojna. Bardy a tuto Balogová, šéfredaktor aktuality a hlavná hovorkyňa na prezidiu policajného zboru manželia. Teraz sa vydali. Tento Bardy, vždy sa tak trasie a míká tam, hej. Na začiatku septembra tohto roka si svoje áno povedali šéfredaktor aktuality Peter Bardy a hovorkyňa policajného zboru Denisa Balogová, dnes už Bardyová. Čiže ak pôjdete hovorci, dáte prezidium PZ, dáte kontakty na prezidium policajného zboru, dáte tuto. Toto má súvis. Komunikácia s médiami. Podplukovník Denisa Bardyová. Niekedy Balogová sa volala. Ona sa tam dešla cez otecka, sa dostala tam proste, podľa toho, čo ja som. Denisa Bardyová. Dneska tu takto mali vianočnú svadobnú svodku. Hej. Kde to je? Tuto. Takto. Tu je Bardy. Vidíte, tá krivá, hnusná postava. Hej. A tuto Balogová polícia. Čiže oni sa chvália, že aktuality vedeli prvé. A prečo to nevedel ja prvý? Prečo Hanka, Danka, prečo Nový čas to nevedel prvý? Alebo prečo to nevedeli hlavné správy prvé? Hlavné správy, prečo to nevedela prvé? No preto, lebo všetky informácie z polície vynášajú policajti, tuto hovorkyňa, čo sa tu deje v tomto štáte. Novinár si zoberie, šéfredaktor aktuality si zoberie za ženu
hovorkyňou policajného zboru, tak potom sa čudujeme, že všetko vedia aktuality prvé. Hej? Kostra, Marcel Kostra, bývalý Srenčina policajt, či odkiaľ, tuto pán Zurian, hej? Dávajú todové informácie, terabajty dát vychádzajú, hej? Tak sa čudujme, že denník N má všetko, lebo oni to vynášajú a Daňo to povie, tak Daňa treba zavrieť, hej? Toto je polícia. Takže aby ste pochopili, čo vám tu denno kuskujú do hlavy, ale pozor, ideme na byty. Len počkajte, tu je Balogová komunikácia s verejnosťou, tu ešte bolo jak niekedy stará, a dáme tu images. No a tu je Balogová, kde je Balogová? Tu naľavo, táto ľavo Balogová. Ja som raz mi nechcela pojať ruku, alebo čo, počkajte, Balogová, Martin Daňo, z ňou mám tiež skúsenosti, Balogová, Martin Daňo, mám z ňou skúsenosti nejaké, si pamätám. S pani Balogovou. Balogová alebo Balogová, už si nepamätám. Niekde som ju natočil raz. Niekde v mojom videu účinkuje Balogová. No kašľa na to, nie je teraz podstatná. Takže iba to chcem povedať, že aby sme vedeli, že Balogová. Že, keď si čítame životopis Zuriana, aktuality vedeli prvé. Mesto bolo niekoľko mesiacov neobsadené. Predošlým šéfom bol Hraško. Čiže to je tak nezaujímavé miesto byť šéfom NAKY, že bolo neobsadené. A prvý, kto vôbec sa o to zaujímal a kto koho tam dosadil, to bol pán Zurian a Lučanský ho tam dotiahol. Pozor. Branislav Zurian je už dnes oficiálne šéfom celej NAKA. Potom, ako ho do funkcie ustanovil policajný prezident Milan Lučanský. Pán Lučanský. Pozrite a prehodnote po dnešnom videu, čo vám ukáže. Lebo potom dôveryhodnosť polície klesne v očiach verejnosti na minimum po dnešnej relácii. A toto bude najväčší zločin mojej relácie dneska. Som najväčší zločinec, lebo odhaľujem zločincov. Poďme sa pozrieť. Práve on zo Zuriana po ostavení Hraška spravil šéfa protizločineckej jednotky. Čiže najprv Lučanský zobral panáčika z Popradu, presunul ho na, lebo on v Poprade bol policajtom. A to si povieme za chvíľku exkluzívnu informáciu. Panáčika zobral, urobil z neho šéfa protizločineckej a keď už nemali nikoho na NAKU, tak Lučanský zobral a panáčika z protizločineckej šéfa, urobil panáčika šéfa NAKY. Pozor. Pozor. Tam je veľký boj v polícii. Viete, Gašpar mal svojich ľudí. Lučanský, to sú niekoľko vetiev, ktorí bojujú o moc. Raz jedný, raz druhý. Za Gašpara som tieto svinstva nerobili, čo sa dejú teraz. Že by nevinných ľudí išli zatvárať do basy. Ale tu my musíme vyčistiť, ako pozor, v úvodzovkách, ja som povedal vyčistiť novinárov, aj vyčistiť od skorumpovancov celú, neže justíciu, všetky úrady po Slovensku. Poďme sa pozrieť ďalej. Tejto funkcii v Lani viedol zásah proti obvineným z vraždy investigatívneho novinára Jana Kuciaka a jeho slúbici Martiny Kušnírovej. No proste elitný policajt, on viedol zásah. Len hovno zistil, on iba dostal, choďte, zasahnite, zoberte ich, hej. Tam niekto iný pracoval, ale všetky zásluhy Zurian. No. Na jeseň policajti zadržali a obvinili Tomáša Saba, Marčeka, Andruška a Žužovu. Obvinením tento rok pribudol aj Kočner, ktorý si podľa vyšetrovateľa vraždy objednal. No, ešte uvidíme, lebo už aj sama Kušnírova pochybuje, že to robil Kočner. Kušnírova prišla a povedala, matka zavraždenej, že neverí, že to spáchal Kočner. Že sám to spáchal Kočner, že to niekto je ešte vyššie nad Kočnerom, že Kočner to bol nič. Takže už aj sama Kušnírova to priznáva. Pozor. Zástupcami riaditeľa NAKA Zuriana sú Vladimír Kudela a Marián Štihlavík. Týchto ma zatiaľ nezaujímajú, títo do hovna nekopali. Toto ešte neviem, kto sú. Kto je Branislav Zurian? No to ma zaujíma. Zurian pochádza z Banskej Bystrice. Do polície ho prijali v roku 96. Začínal na obvodnom oddelení v Petržalke. O 2 roky neskôr preveli do Popradu, kde pôsobil na odbore kriminálnej polície. Takže v Petržalke. A povedal si, idem do Popradu. Čiže Banská Bystrica, prišiel študovať do Bratislavy, do Petržalky, drogy, všetko možné. A povedali, šikovný, choď do Popradu. Pozor teraz.
Skúsený kriminalista neskôr pracoval vo viacerých pozíciách, napríklad ako zástupca okresného riaditeľa policajného zboru v Poprade. Je o ňom tiež známe, že od roku 2005 vo voľnom čase venuje práci vysokorského Nošica vo Vysokých Tatrách. Nosí 100 kg a tony zásob. 7 tón vynosí na jednu chatu a 2 tóny na rysy vynosí, lebo rysy nesú trvalú roku. Ja všetko som nasledoval o Zurianovi a dneska jeho život lepšie, ako on môj možno. No, pozrime si, ako pekne rozpráva. Počkajte, reklama. Čiže Branislav Zurian má takýto kariérny rast. Čiže z Banskej Bystrice Petržalka, Poprad, z Popradu na protizlečenecku, z protizlečenskej šéf NAKA. Ale uvidíte exkluzívou dneska ešte. Vydržte. Za prejavom dôveru. Veľmi si to vážim. Robím všetko preto, aby som nesklamal, aby som splnil to, čo sa odo mňa očakáva. Čo sa týka fungovania Národnej kriminálnej agentúry, môžem povedať, že s pánom prezidentom už finišujeme na reorganizácii tohto útvaru za využitia najefektívnejších síl a prostriedkov. Ja osobne zatiaľ môžem zhodnotiť. No, neviem, pozrite sa tieto oči a tieto líca. Hej. Tie oči, lesklé oči. Teraz neviem, či leskom sa po krvi, že toto, ale on s Lučanským idú zreformovať NAKU. Pozor. Len činnosť protizločineckej jednotky, ktorá si myslím, že poslednú dobu zaznamenala určitý pokrok. Urobím všetko preto, aby celá Národná kriminálna agentúra zaznamenala takýto pokrok dopredu, aby naozaj ten status špecializovaného útvaru policajného zboru bol opodstatnený. Čo sa týka policajtov, ktorí sú zaradení na Národnej kriminálnej agentúre, budem sa snažiť, aby budzovali rešpekt nielen svojou odbornou vedomosťou, skúsenosťami, ale aj disciplínou. Čo sa týka policajtov, budem chceť, aby na Národnej kriminálnej agentúre robili naozaj tí najlepší z najlepších. Takže robia. Ale takí, čo plnia úlohy tých najlepších z najlepších. A rôzne podozrivé. Najväčším problémom je pre nich teraz Daňo. Najväčším. Nie preto, že by som niekoho zahrdusil, zabil, zaškrtil, lebo protizločinecká sa venuje ochrane života a zdravia. A mne to tedy došlo. Prečo po mne tak pasú? Oni ešte nahovorili aj Moniku Tódovu, že ty hovor na Daňa, že máš obavu na živote. Keď stretne ťa Daňo, keď ťa točí na súdoch, však viete, koľko videí krásnych ste spravili s Monikou Tódovou, jak uteká, nepovie toto, hlúposti, tak povedali, daj na Daňa trestné oznámenie a my ťa ochránime. Ale všade hovor, bojíš sa. Však krásne videjko spravila tu naša Vien Menteová, spravila krásne videjko, jak Tódová ohrozená na živote. Toto je nahovorili. Jak stretneš Daňa, povedz vždy, iba opakuj. Bojíš sa o život. Vždy toto opakuj. Tu je, pozrite sa. Dobrý, pani Tódová. No, zase tu budú autorské práva. Počkajte, toto preskočím, lebo zase sa tu trápim a ani euro nebudem z videa, bo autorské práva na pesničku. Tuto pozrite sa. Neobťažujte ma, dobre? Ja vás neobťažujem, ja sa vás slušne pýtam. Sledovali za to, čo si to bude. Vždy hovorí o Nobelovej senzácii. Či poznáte pána Kostru znaky? A čo ste robili v útorok? Keď vás súd očividne nezaujímal. Vy ste nebezpečná osoba, nepribližujte sa ku mne na 3 metre, dobre? Pretože ste povedali, že novinárov treba roxorovými tyčami. Ja som to povedala? Váš nadriadený pán Dáňo vo videu. No tak to neviem, že by Takže to choďte ďalej, lebo ja sa bojím, že mi ublížite, dobre? Dobre. Ešte ďalej, dobre? Ešte ďalej. Dobre, ako to bude krásne. Aspoň 6 metrov, áno? No a tu som pochopil, že keď toto Tódová robí, že toto není normálne. Tu som to celé aj vysvetľoval niekde v relácii. Každý o to. Počkajte. Toto nie je normálne, čo robí Tódová. Kúri, a kedy tu sa už všetko narodil ten dohodnuté. človek? Tuto niekde Viete bude vy, kedy vidieť. sa narodil pán Valček? Máte 3 minúty, 2 minúty teraz tu napíšte. Tuto. Aspoň 6 metrov, hovorí. Tuto. Kostru, znaky. No dobre, tu máte štípka. Sa niečo stane. Okay, že... Tu je zase, pozrite sa, že ju ubijeme kamerou.
Toto je agresia novinárov z denníka N. Choďte ďalej, dobre? Ale ja tu môžem byť. Vy ma Nie, neposielajte nemôžete, ďalej. ste Ja to príliš kľudne blízko môžem pri byť. mne, dobre? No a Choďte čo? aspoň 5 metrov A ďalej. prečo by som mala? Toto robí to do vás stále teraz. Pretože váš povedal, že na novinárov treba ísť s roxorovými tyčami. A ja Nič sa také- o necítim ničom takom bezpečne, neviem. keď ste meter odo mňa, dobre? Nech sa ona ukľudní. Čiže to do vás sa necíti bezpečne, že ju môžeme ubudieť kamerou. Počúvajte. Ona tu robí cirkus. Ja som tu normálne slušne si tu natáčam ako každý jeden ďalší novinár. No, čiže tu zase vidíme. No, dobre, to je v tom videu 11.262. A tam ešte hovorí, že sa bojí, že jej ubližíme, že ju zbijeme, zabijeme, alebo čo v živote sa nestalo, ani sa nikdy nestane. Hej, Todová za to ani nestojí. Ale Zurian, oni sa dohodli, urobiť z Daňa násilníka, vyhražovača a toto. Hej. A ty len toto stále opakuj. A my ho chytíme, capneme a povieme, že ho treba uväzniť, lebo sa vyhráža novinárom. Hej. Toto je celá myšlienka. A ja si uvedom tak pozor. Tento hnusný plán bude prekazený. Hej. No. A pozerám, kto je ten Zurian. Minule som robil reláciu, kde som ukázal tie prepojenia na Todovu, na toto. Hej. Jak vynašajú informácie. A dospel som až potom k tomu, počkajte, toto tu. K tomu, že som sa zaujímal hĺbšie a hĺbšie. Hej. Čo to je toto? Čo to je tento, však si to pozrime, keď si pozrieme, dáme si ďalšie. Všetko Zurian, denníku N, napríklad, keď dáte denník N, keď dáte Zurian, to som vám minule ukazoval, ale aby som vám to teraz pripomenul, aby Kamenec, keď bude písať žalobu, nehovoril, že nemám fakty, tak si pozrite. Všade je len kúsok Zuriana. Autor Todova. Kde je Zurian? Todova. Hej. Kde je Zurian? Všade Todova, Monika Todova. Všetko ochválne spevospevy. Video s ním dokonca robila Todova. Hej. Prednášku Todova. Všetko proste. Zurian je nosený na rukách, aby sa ustabilizoval v poste šéfa Národnej kriminálnej agentúry. A keby Lučanský náhodou išiel preč, aby Lučanského nahradil. Hej. Zo Zuriana chceli urobiť pôvodne, alebo plánujú urobiť po odchode Lučanského prezidenta policajného zboru. Ale z koho chcú urobiť prezidenta policajného zboru, alebo šéfom NAKY, čo je teraz? Zo zlodeja bytov sa pýtam. Teraz, keď vám niečo ukážem, sa vám to zhnusí absolútne. Viete, kvantum inej roboty mám, hej. To NAKA mi neodpovedá. V obavách, hej. Čo mám robiť? Za kým ísť? To. Kto je ten Zurian? Prečo ma tak ten Zurian nenávidí? Pýtam sa, hej. Hľadám, čítam životopisy, hej. Však keď to si pozrete, dáte ten Branislav Zurian do vyhľadávača, ak si dáte tie výsledky vyhľadávania, však tu vidíte, hej. Boďorovi sme zaistili mobil proste. On sa nebojí oligarchov, tu píše Todová. Domov prehliadku nebol súhlas. 1. maja Národnej kriminálnej agentúry zaistil mobil Boďorovi, hej. To je úspech, hej. Prehovoril o policajnej razíu Boďorovcov, no proste všetci ho nosili a toto a s Lučanským na one. Nový šéf NAKA do funkcie nastúpil a tuto nosič, počkajte, dajme si videá, proste, jak to uvidíte všetko, tu je nový šéf, jak sa vyjadril, hej, a tu je, pozrite sa, toto si musíme pozrieť, aký je to, však to je človek ako jeden z nás, proste. Bol prijatý v roku 1996. Počkajte, idem si to pozrieť. Pochádzam z Banskej Bystrice, do polície som bol prijatý v roku 1996. Nastupoval som vtedy do Bratislavy. Začínal som vlastne na úvodnom oddelení v Petržalke. V roku 1998 som prešiel, alebo som bol prevelený do Popradu, kde som pôsobil na odbore kriminálnej polície. Neskôr tá moja policajná kariéra prešla viacerými úradmi. Venoval som sa stále tej, alebo najviac tej kriminálnej polícii. V súčasnej dobe zastávam post zástupcu okresného riaditeľa policajného zboru v Poprade a
vychutnávam si slobodu tu, v týchto horách, po Vysokých Tatrách. Snažím sa tie Polícia mu skúsenosti, robí ktoré som ja promo, pozrite sa. nadobudol v polícii a na rôznych tých útvaroch, To ktorým je- som prešiel, odozdávať mladším kolegom. Super, to je super. Prijal by som si, aby To je niekedy super. sa tá doba, kedy To je nosič. polícia bola taká súdržnejšia, vrátila. A možno, že by som si prijal, aby každý policajt tú hodinu venoval každý deň sebe. Či by už športoval, čítal knihu, ale naozaj, aby tú 1 hodinu dokázal sebe venovať. Horskému noseniu sa venujem Knihu od by roku mohol nejakú prečítať. 2005. Radšej. Vlastne začalo to tým, že som prvýkrát išiel s kamarátom z horskej služby mu pomôcť vyniesť nejaký tovar a dosť ma to očarilo a ostal som verný hlavne tejto chate, ale tovar som vynašal vlastne na všetky chaty vo Vysokých Tatrách a popri zámkovského chate sa snažím nosiť v lete aj na chatu pod Rysmi. V priemere nosím stále ten súd piváta, že tá kročňa má stále tých 70 kg, ale niekedy samozrejme je viac. Taký rekord mám 134 kg, čo som vyniesol na jedenkrát. To Typujem, že na zámkovskú chatu vyniesiem v priemere 7 až 8 tón ročne. Zámkovského chata. Rysy samozrejme menej, lebo Rysy jediná vysokohorská chata, ktorá je v zime zatvorená a vlastne sa tam nosí len teraz od júna, takže Rysy do 2 tón. Tak snažím sa tu hlavne čistiť hlavu. Vychutávam ešte raz, vychutávam Koľko informácií nanosil Todovej? Tak, ako rozpráva chatár z Rysov, že on tam má také slobodné kráľovstvo. Tak ja asi môžem to prirovnať k nemu. Takisto. Krásne. Sa snažím, či prší, či je pekne. Stále na tú vynášku jednu ísť, dakedy stíham každý deň po robote, dakedy urobím cez víkend alebo v sobotu, nedeľu 3 vynášky Skromný za sebou. chlapec zvor. Ale človek si to vtedy ani neuvedomuje, lebo naozaj hlavu v tom čase nechávam niekde dole a tu vychutnávam hlavne to ticho. No však to je tá chyba. Keby radšej, jak sa venoval telu, sa venoval rozumu. Hej? Keby radšej sa venoval rozumu, hej? Lepšie niekedy knižku prečítať, jak hodinu v posilení stvariť, lebo svaly nespravia veľa. Hej? Rozum je niekedy 1000-násobne viac, jak to na svalov, pán Zurian. A teraz vám ukážem, aby ste pochopili, alebo nie, aby ste pochopili, aby ľudia pochopili, že ten krásny, ideálny obraz sa dnešnou nocou mení. Dnešnou nocou sa mení. Ja som najprv hľadal dneska a ideme do zásadnej časti a záverečnej časti relácie. Ja som dneska hľadal Zurian, včera hľadám, spím, ráno sa zobudím, myšlienka, len otvorím oči, Zurian. Hej. Ja už távam radšej skoro ráno pripravený náhodou zaklopu na dvere, aby som vyšiel, aby som sa nemýkal, nevyprovokoval niekoho k bitku, násiliu, aby som sa kľudne odovzdal. Hej. Keď teda je takýto pohon na mňa vyhlásený, hej, pre ktorý som vám nemohol kandidovať aj všetko. No dobre. Hej. Takže čakám každý deň Zuriana a popri tom rozmýšľam. Ale dneska už som sa napálil. Hovorím, kurník, tak budeme ustupovať, alebo pozrieme sa bližšie, kto je to Zurian. Tak najprv hľadám. Lebo Zurian to je také staré policajné meno, hej, eštebáci, toto, one. Odkiaľ ten Zurian je, hej. Tak ide na cibulkové listy, lebo dneska Ústav pamäti národa stránka nefungovala, hej, dáte agenti EŠTB, hej, vyhľadávanie agentúrnych zväzkoch. Miliónová stránka Ústavu pamäti národa nefunguje. Hovorím, kurník, jak nájdem? Tak dajme cibulka.com, toto je najslavnejšia stránka. A dáme Zurian. Lebo ja som najprv hľadám, ja vždy idem takto prechádzam, aby sme vedeli. Tak dáme Zurian Dionys. Tak asi to je iba také menovec, lebo to je Zurian Dionys, to je asi otočené. Počkajte, jak to oni myslia, Horvát, počkajte, Zurian Dionys, áno, tak Zurian Dionys, dobre, čiže tajný spolupracovník, krycie meno Tatranský, to znamená
tatranský, to musí mať niečo s Popradom spoločné. Nevidíme síce dátum narodenia, hej, Dionýza, takže opýtame sa Ústavu pamäti národa, či existujú nejaké záznamy o Dionýzovi, či to nebude nejaké dedo, lebo Zurian, to vždy som niekde počul, jak som bol dieťa, Zurian, to je vždy s policajným prostredím. No toto je nič. Hej. Nikto nič netvrdí, že by to bola eštebacká rodina. To netvrdí nikto. Ja iba hovorím, že hľadám, keď vy máte informácie, pošlite. Ale hľadám ďalej. Hovorím, toto je nič, hovno z toho. Zurian. A hľadám. A listujem. A toto. A Branislav. A Košice. A Banská Bystrica. Až dám Branislav Zurian Poprad. Lebo v Poprade hovoril, že žil. Nie? Takže dáte z Branislav Zurian Poprad. Riaditeľ Naka, Boďor, ujal sa funkcie a prechádzam desiatky strán, teraz to už bude skoro na prvej alebo na druhej. Listujem hodiny, prechádzam a idem, stále rovnaké články podobné. Nič, hľadám. Tu je niečo. Kurník, na ktorej sme to strane? Na 3. Zapisní sa zo zasadania mestského zastupiteľstva. Tak hovorím, kliknem. Nevinne kliknú. Klikol som nevinne. Zápis zo zasadania mestského zastupiteľstva Poprad konané 25. december 2009. Hovorím, čo tam Zurian robil? Ešte pozrite sa, primátor bol Anton Danko, nie Andrej. Anton, to je menovec Andreja. Povieme si na konci. A 19 poslancov bolo prítomných. Čo tu Zurian robí? Aj Mezenská, pozrite sa, aj Mezenská tam bola vtedy. No tak pozrite sa tú skorumpovanú bandu. Pozrite sa, počkajte. Dáme toto. Anton Danko sťahuje nejaké body zo zasadania finančné a hľadám, kde tu môže byť Zurian. Pálko, návrhová komisia, volebná komisia, dačo toto. Tak dáme si Ctrl F. Zurian. A čo tu čítam? 2009 rok. Zväčšíme to. Toto teraz pozor. A toto ešte len začína. Navrhujeme, prišlo toto dal. Tuto. Schválenie nájomcov do uvoľnených nájomných bytov. Bod 603 zo septembra 2009. 603. Schválenie nájomcov do uvoľnených bytov. Uvoľnili sa byty. Hej? Čiže oni sa uvoľnili byty a tam boli aj sociálne slabé rodiny, roditi, čo mali deti na vozičkoch, rodiny, čo mali deti na lôžku uputané, sociálne slabé prípady, čo chodia do školy, nemajú kde bývať, bezdomovci to. Uvoľnili sa byty, komu pridelíme byt? Ing. Emil Kostelničák uviedol, že 18.8.2009 sociálna a bytová zdravotná komisia pri Mestskom zastupiteľstve Poprad zaoberala pridelením 3 uvoľnených bytov. Dvojizbový byt na Šoltésovej, trojizbový byt na Pavlovovej a jednoizbový byt na Poprade na Slobodu. Navrhuje Mestskému zastupiteľstvu Poprad, aby, a tu či tomu pridelia Poprad, aby mysle majetku obcí rozhodol o tom, že do prenájmu, teraz toto ešte prenájom, pozor, do prenájmu byt na Šoltésovej, to je ten dvojizbový, aby si mohol zobrať Mudr Dušan Pajerchina, lebo je prípadom osobitného zreteľa. Mudr Dušan Pajerchin je špecialista na kožné ochorenia s dlhoročnou praxou. Vzhľadom na súčasný nedostatok odborných lekárov v oblasti kožných ochorení v meste Poprad je vo verejnom záujme stabilizovať odborníka v odvetví, aby občania Poprad našli odbornú pomoc v meste bydliska a nemuseli za odborným ošetrením dochádzať do iných regiónov. Predkladáme Mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie nájmu dvojizbového bytu na Šoltésovej pánu Pajerchinovi. Proste, keď ste kožný lekár, dostali ste byt v Poprade. Bomba. Poprad má svojho kožného lekára, špička. Neviem, kto to je, nepoznám. Ale ideme do bodu 2. Poprad na dobu neurčitú. No, počkajte. A teraz pozor. Navrhujeme Mestskému zastupiteľstvu mesta Poprad, to teraz je hlavný bod, aby v zmysle zákona 130/81 o majetku obcí v znení neskorších predpisov, paragraf 9, tak rozhodlo o tom,
že prenájom bytu číslo 113 na Pavlovej Poprad dáme do prenájmu Branislavovi Zurianovi, lebo je prípadom osobitného zreteľa, hodným osobitného zreteľa. Bakalár Branislav Zurian je špecialista pracujúci v policajnom zbore v meste Poprad. Jeho stabilizáciou prispieme k skvaliteniu práce policajného zboru a tým aj k zníženiu kriminality na území mesta Poprad a tým k zvýšeniu bezpečnosti a spokojnosti občanov mesta. Predkladáme preto mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie prenájmu trojizbového bytu, to je najväčší byt, aký tam bol, Pavlova, Branislavovi Zurianovi na dobu neurčitú. Pozor, človek, ktorý nemá družku, deti, lebo na liste vlastníctva, ktorý vám za chvíľku ukážem, lebo ten byt dostal do prenajmu a to hovado to potom kúpilo. Počkajte, a to ešte nie je všetko. Čiže sám je, možno aj deti nemá, bo tu nepíšu o deťoch, manželku nemá, najväčší trojizbový byt v Poprade dávame Zurianovi. 2009 rok. A tretí, navrhujeme mestskému zastupiteľstvu ten najmenší byt dať Magdalene Fečundovej, je hodný zreteľa, pretože má v mieste zozname evidovanú žiadosť pod evidenčným číslom. Tam nikto nemal žiadosť evidovanú a dostali. A táto jedna, to tam zamiešali asi, počkajte. Po číslom 167 Magdalena dlhé roky býva v služobnom byte v Matejovciach. Nájomný pomer tohto bytu bol viazaný na pracovný pomer. Po odchode do dôchodku a ukončení pracovného pomeru zanikol nárok na bývanie, tak asi by bola bezdomovkyňa. Tak bezdomovkyni dali najmenší jednoizbový byt. Koľko je? Áno, jednoizbový byt v Poprade. Bezdomovkyne. Viete prečo? Lebo dvom dali takto byty a jednu zahrnuli. My sa staráme o bezdomovcov. K vypovedí nájmu z bytu privolí aj súd pani Fečundová. Bola povinná v zmysle rozsudku súd vypratať, odozdať prenajímateľovi. V byte s ňou bývali aj dve deti a vnuk. Čiže jednoizbový byt dali žene, ktorá mala dve deti a vnuka, do jednoizbového bytu šup Zurianovi trojizbový byt. Počkajte, to ešte nie je všetko. Ktorým ich nepriaznivá situácia a problém s zamestnaním, sociálne, majetkové, finančné pomery rodiny neumožňujú riešiť problém s bývaním. Momentálne rodina pani Fečundovej býva v nehodnom podnájme v Matejovciach. Predkladáme mestskému zastupiteľstvu. A teraz čo? Všetko to schválili, doporučila, one všetko odporúča prerokovať schválenie, hej? A teraz pozrite sa a hlasovalo sa, palila sa elektrika, rozhodujú. Poprad je prípadom osobitného zreteľa, schvaľuje Branislavovi Zurianovi byt číslo 113 na Pavlovej Poprade a rozhoduje, tak všetky schválilo. Hej? Zurian sám do trojizbového, matka s dvoma deťmi a vnukom do jednoizbového a kožný lekár do dvojizbového. Pozor! Prichádza rok 2010, lebo ja som toto dneska vyšťuchal. A hovorím, kurník, čo tento policajt dostane trojizbový byt z mesta? A hneď mi to súklo. Však to tak sa robili celé roky podvody, že najprv dostanete do podnájmu a po 5 rokoch, 10 rokoch, lebo tam bol nejaký zákon vtedy, a to ešte data doštudujem, to teraz je čestná informácia, prídete a si ho kúpite. 5 rokov, myslím, bola doba užívania, alebo tak, hej? Ale pozor, Branislav Zurian prišiel v roku 2010 a tento byt kúpil. A za koľko? To budeme vedieť zajtra. Ja dúfam, že to Monika Todová zverejní, Vankač Bardy, lebo ešte dneska som to zistil, na meste nikto není teraz v noci. Pozor, ideme na katastrálny portál. Dáme kataster portál, dáme vlastníci, dáme Prešovský kraj, dáme Poprad, dáme Poprad, dáme Zurian, dáme XAEMB, vyhľadať. Čuduj sa svete, je tu list vlastníctva, chudák bez bytu v 2009, dáme vytvoriť zostavu. Niečo sme našli. Počkáme, miliónový informačný systém sa treba čakať, to nemáte hneď. Že ja toto musím robiť. Ale všetko sa deje pre niečo. Preto ma Zurian po mne išiel jak pes po údenom, aby Daňo toto odhalil, lebo ináč by som nevedel, kto je Zurian. Klikneme. List vlastníctva 2695. A aby sme vedeli, ako sa to hľadá, toto je práca investigatívneho novinára. Toto je práca
Tvrdo hľadať, nie že ráno príjete a na stole nájdete spis a zverejníte. Hľadať, šťuchať, dotazovať sa, pýtať sa, sledovať. Teraz sa pozrite. Jaj, toto je niečo neuveriteľné. A ideme tuto. Kataster, pozrite sa, 2, 3, 4, 5, druh stavby 9, blok Antimon, ulica Pavlova, 1,6, vchod 5, 7. poschodie, byt číslo 113, Zurian Branislav, rodiny Zurian Pavlova, Poprad, 12.77. Titul nadobnutia, zmluva o prevode vlastníctva bytu z 2009 roku. Zo dňa 3.2.2010. Čiže oni mu 2009 najprv prenajali a potom museli schváliť hneď predaj. Ja hneď dneska v noci ešte píšem otázky do mesta Poprad, aby mi predložili všetky predajné zmluvy, za akú cenu kúpil, za akú prenajal a prečo matka s dvoma deťmi a vnukom išla do jednoizbového a prečo on. Ale teraz pozor, zamyslíme sa nad tým, či toto byt, čo prenajal, kúpil. A teraz sa zamyslíme ešte nad tými slovami. Nad tým odôvodnením. Je toto morálne, pán Lučanský? Toto je morálne kradnúť byty? A teraz pozor! Ja hovorím kradnúť, tak ako oni hovoria na každého, že mafián. Lebo uvidíme, aká cena tam bude za byt. Hej? Ešte vám ukážem, jak ten byt vyzerá, už aj máme to vizualizáciu. Hej? Lebo takýmto spôsobom, ja sa pýtam a všetkým mestám musím odoslať maily, všetkým okresným mestám pošlem, či iným policajtom takto pridelujú byty. Lebo tu sa píše, je špecialista pracujúci v policajnom zbore, jeho stabilizáciou prispieme k skladeniu práce policajného zboru a tým aj k zníženiu kriminality na území Poprad. Tak teraz Popračania sú v ohrození. On tam prišiel, kriminalita asi zmizla. A teraz pozor, je šéfom NAKY, išiel z Popradu do Bratislavy, tak teraz je v Poprade asi zvýšená kriminalita. A teraz sa pýtam, keď je v Bratislave, nepožiada aj tu o pridelenie bytu? Ten Zurian? Lebo však už je v Bratislave. A možno by sme mali dať byty rovno na celom Slovensku. Aj v Košiciach, aj v Humennom, aj v Prešove, aj v Žiline. Všade. Lebo on je teraz riaditeľom NAKY celoslovenskej. A možno mu rovno pridelíme Bratislavský hrad. Lebo to je elitný policajt, ktorého treba, aby ho ustabilizovali, aby sa tu znížila kriminalita. A my ho stabilizujeme tak, že on ide chytať daňa do put. Toto je neuveriteľné. A teraz pozor. Treba sa opýtať každého mesta. Koľkí iní policajti dostali takto lacno prenajatý byt a možno aj takto lacno kúpili. A zatiaľ hovorím možno, lebo treba sa ísť pozrieť na hodnotu. Ale keď už vidím tieto špekulácie pri prenajme, tak už vidím, a že hneď je predaný po roku, že to musela byť mimoriadna cena. Prečo ostatní policajti bijajú v smradľavých, hnusných ubytovniach? Pozrite sa, ja keď som chodil po ubytovniach policajných, ja týmto pozdravujem všetkých slušných policajtov, čo pracujú v zbore a zhľadajú ku mne, aj mi pomáhajú, aj vedia, že čo sa tu deje. O ktorých ja som točil dokumenty, ako bývajú v špine, smrade, v plesnivých oných. Prečo Zurian si nevyskúšal, jak sa býva chudákový policajtovi z Komárna, ktorý príde do Bratislavy tuto v ubytovni, alebo príde tu z Hornej, Dolnej, z hocikadiaľ, to je jedno, som si narýchlo povedal, že z Komárna. Že bývajú v plesni, že 4 mesiace či 5 mesiacov trvalo, kým mi policajta vydala fotky, lebo mňa samého do tej ubytovne nechcela pustiť. Počkajte, ubytovňa Saratovská. Toto bolo extrém. Ubytovňa policajti Daňo. Počkajte, ja nájdem. Ubytovňa, policajná ubytovňa. Počkajte, takto. Policajná ubytovňa Saratovská. No, alebo tu sa pozrite, tuto je niečo, toto není síce moje. Počkajte. A toto je policajná, či nepolicajná? Počkajte. Nie, toto není policajta. Toto není policajná. Počkajte. Poplach v Bratislavskom dome. Policajti, bývanie. Policajná
ubytovňa Bratislava, Daňo Martin. Niekde som mal, nie, ja to potom toto, hej, ale aj niekde to písali potom na základe mojich poznatkov, prišli aj druhé médiá, to preberali, hej, policajti, Plieseň, bývajú. Proste, keď poznáte nejakého policajta, sa opýtajte, kde bývajú. Všetko v hnuse, špine, hej, čo tu bajú o bezpečnosť. Takí slušní, seriózni, čo nemajú politické krytie proste. Ale Zurian, najprv predajme si byt a to. Iným policajtom tiež dávajú takto byty? Iným policajtom dávajú takto byty, že to? Však za komunistov áno, sa dávali byty, ale všetkým. A tu, elitný policajt. Čím bol elitný, keď sa dostal do Popradu? Komu tam slúžil? A nebola to forma úplatku? Že nejaké veci prekryl a povedali, ja sa pýtam, lebo to logicky vyplýva. Počúvaj ma, nechaj tak, my ti dáme z mesta byt a toto nevyšetruj. Hej? Toto nechaj tak. A my zariadíme, že ti zahlasujeme za byt, dostaneš byt a daj pokoj. Hej? No. A ešte takí boli skupí, aby možno mu nedali vlastné peniaze, hej? Tak mu dali mestský byt. Hej? Alebo on, lebo dneska tu chodia všelijaké informácie, jak sa vyšetruje a nevyšetruje, že tu sa hraje na slušáka poctivého nosiča kýl do Tatier, hej? Aby hľadal tu na city ľuďom, ale len čo sa opona zatiahne, korupcia, úplatky, machinácia. Toho odstíhame, toho neodstíhame. Ten hovorí zle na to dobu, toho zavrieme. Hej? Čo sa tam deje v policajnom zbore? Toto je moja zásadná otázka. Hej? Že samostatnému policajtovi... A teraz, prečo moja otázka znie? Keď teraz prišiel na NAKU, prečo ten byt v Poprade nenechá inému policajtovi? Však keď sa uvoľnil, že má boju kriminalite, mal nechať druhému policajtovi. Aby iný policajt ho naradil. Pán Zurian, pýtam sa, môže vo vašom policaj odovzdáte, alebo prevedete váš byt na ďalšieho policajta? Aby tú bezpečnosť, ktorú ste tam vyrobili, zabezpečoval ďalší? Alebo nenecháte ho radšej tej sociálnej slabej rodine nejakej? Vymeňte ho s touto, čo tam mala tie detičky. V tom jednoizbovom byte, chudačka. Ona čakateľka roky na byt, ktorú zamiešajú medzi dvoch podivných obdarovaných bytom. Hej? Lebo takto to musím povedať. Počkajte, pozrieme ešte toho lekára. Počkajte, len sa napijem vody. Ten lekár sa ako volal? Pajerchina. Ideme pozrieť na kataster na Pajerchinu. Dáme kataster. Uvidíme, či aj on kúpil. Či aj jemu sa podarilo kúpiť Pajerchina. MHE 23. Počkajte, ešte raz musíme dať. Poprad. To neviem. To som teraz naživo to vidíte. Hej? 3N 2TK. Žiadny vlastník. Takže Pajerchin, alebo Pajerchin dáme iba ešte. U85 P3. No, takýto vlastník tam není. Čiže stá sa, že jedinému, komu sa podarilo ten byt kúpiť od mesta, je Zurian. A prečo mesto mu dávalo? Prečo nie štát? Hej? Tam niečo není v poriadku. Ja som len sklamaný, že tento Anton Danko, však musím sa jeho opýtať, možno bude hrdina, že za jeho primátorovania, teraz kandiduje na kandidátke SNS, za jeho primátorovania dostal byt Zurian. Najprv do prenájmu a potom ho zrejme kúpil. Lebo asi zistili, nájom nevýhodný, predajme mu. Tak to mohli rovno schváliť, nie divadlo s prenajmom, ale rovno predaj. Len predaj by nikto neschválil za lacnú cenu. Takže najprv sa nafingovali prenajmu. Môj názor je taký, však uvidíme podľa spisov, čo ideme. Hej? Preto vás žiadam o pomoc. Kto ste, zajtra mi napíšte, keď ste niekde Martine, choďte tam rovno na mestský úrad, vlastne do Poprade, choďte do Popradu, zistíte to. Ja zapíšem otázky, lenže mne viete odpovedia po týždni. Možno tam budú manipulovať so spismi teraz. Kto vie, hej, príde zajtra tam NAKA, otoví preukazy, vytrhajú spisy zajtra a dajú tam nejaké iné papiere. Toto sa robí dneska. Toto dokáže dneska NAKA robiť, hej? Že niečo vyšetrujú, alebo spália spis a nikto už nebude vedieť, čo sa tam skutočne udialo s týmto bytom. Preto, kto si pamätá
Aj Mezenská, pán Rudovásky, počujem ma, Mezenská bola pri tom, jak dávali Zurianovi byt. Hej. Tak nech povedia, ako to bolo. Prečo sa tak rozdávajú byty? Prečo nie iba sociálne slabým rodinám? Hej. Ja nehovorím, aj policajtom treba pomôcť, ale keď Zurianovi sa pomohlo, tak ja chcem, aby sa pomohlo aj Ferovi, aj Joškovi, chudák Tiefenbach, taxikár, ktorý je 5 rokov už prenasledovaný pre tú blondínu, ktorú dal do pút. Jeho kolega povyšoval ten istý, čo robil s ním úkon. Ten nemal kde bývať. Toho, jak dali na dva mesiace do väzby, prišiel o nájom, o toto, hej. Nikto mu nechcel dať ďalší prenájom. Robil policajta 10 rokov, či koľko. Nevedel sa dopracovať k bytu, len nájmy, celá vyplata na nájom. On prečo nedostal Tiefenbach byt? A prečo nie je zákon, keď hovoríme, policajt má vysloviť dôchodok? A ešte aj byt? Ja neviem. Koľko bonusov? Ale nie, že koľko. Nech majú najviac bonusov, keď tu bude bezpečne, vyrieši sa kriminalita, krádeže, vraždy, všetko nech sa vyrieši, nech dostanú aj palác. Mne je to jedno. Ale prečo iba vybraní policajti a nie všetci policajti? Toto ma zaujíma. A prečo nepriznal vo funkcii, keď prišiel, že takýmto spôsobom dostal byt? Keď je taký čestný, slušný, transparentný, to je to, jak teraz idem vyskúšať Transparency International, nech mi dajú zoznam platov, koho zaplatili z 300 000 eur, čo dostali zo šatu. Či ti povedia transparentný. Tak Zurian mal povedať, pozrite sa, bývam v Poprade, dostal som byt, najprv si ho prenajal, potom sa mi ho podarilo z našporených peňazí kúpiť. Tak počkajte, či tam má záložné právo vôbec. Záložné právo. Áno, tak oni to viete, jak spravili. Tak toto vidím. Počkajte, 158. Poznámka, 158. 158. Účastník áno, tu je. Vecné právo, prospech mesta Poprad na dobu 10 rokov. Čiže tu je to. Tu teraz tu vidím, vidíte? Ja som dobrý. No počúvajte ma. Takže počúvajte ma. Hej. Oni prenajali byt s tým, že previedli vlastníctvo na Zuriana s predkupným právom mesta Poprad. Pozrite sa sem do tej poznámky. Takže tu sa pozrite. Tu je vlastník číslo 158 Zurian a tu. Zriaďuje sa predkupné právo ako vecné právo po dobu 10 rokov od 7.12. zo dňa 2000. Čiže oni mu predali byt s tým, že keby náhodou odišiel, čiže to je akurát teraz. Tak teraz som zvedavý, či Zurian vráti byt. Zriaďuje sa predkupné právo ako vecné právo podľa paragrafu 603 v prospech mesta Poprad po dobu 10 rokov od 7.12.2009 zo dňa 3.2.2010. Takže oni majú predkupné právo, ale túto zmluvu si musíme vypýtať od mesta, lebo oni to asi preto tak urobili, lebo tak sa robili podvody s bytmi niekedy, že aby presvedčili poslancov, alebo aby ohlúpli ľudí na mestskom zastupiteľstve, povedali, my mu prevedieme ten byt, my mu ho prevedieme, avšak nebude plniť povinnosti, my mu ho potom zobrieme naspäť. 10 rokov toho, my sme o nič neprišli, my tam máme právo vecného bremena. Možno, že im to dal na splátky, možno, že im platí splátky, preto tam majú predkupné právo ako vecné právo. Hej. Prospech paragraf 603 občianskeho zákonníka. To si ideme pozrieť. Čo to je? Občiansky zákonník. Slovlex. Takže on takto k bytu. Občiansky zákonník. Takto. Paragraf 603. No by bolo treba. Predkupné právo ukladá povinnosť iba tomu, kto sľúbil vec ponúknuť na predaj. Predkupné právo môže dohodnúť ako vecné právo, ktoré pôsobí. Tak oni si dali predkupné právo. No. Keby aby ho nemohol 10 rokov predať. My ti ho predáme ten byt, ale 10 rokov ho nesmieš predať. No. To je celé. Zurian bude môcť nakladať s bytom už o rok. Už tento rok, čo príde, o rok v decembri už bude môcť nakladať voľne s bytom. Proste doteraz 10 rokov povedali, tak mne to došlo. 10 rokov, tak on oklamal všetkých Popračanov. Popračania mu dali byt, dokonca mu za lacno možno predali, lebo on bude popraviť 10 rokov dbať na bezpečnosť. Ale on
už v 2018 a 2019 roku šmykol na NAKU, už sa možno není, už prišiel do Bratislavy a byt tam je. Ja som zvedavý, či tá zmluva není viazaná na funkciu a trvalé bývanie. Či on z Popradu chodí do práce, alebo ja neviem. Však to, že možno dali 10 rokov chceme bezpečno v Poprade, tu máš byt. Ale on tam bol iba 8. 8. Toto je neuveriteľné. Alebo 9. No, 8. Takže všetci, keď ste policajti, choďte požiadať mesto. Ja tu budem bývať, tu bude bezpečno, ja som policajt. Choďte do každého okresného mesta, ste policajti a požiadajte o byt. Keď vám dajú byt, vyčistite to. To je tak, jak môj kolega chcel kupovať byty v Pentagone s tým, že potom by tam zadarmo dal do prenájmu na dlhodobý prenájom polícii dole kanceláriu. Lebo tým, že by bola polícia, mala tam riadnu jednotku, tak by aj drogová trestná činnosť za všetko vymizla z Pentagonu, lebo by tam boli priamo policajti, hej. No, len sa mu to nepodarilo, lebo tam sa dal kúpiť byt za 30-40 tisíc eur, ale keď sa vyčistilo od tých drogových vecí a kriminálnych živlov, hej, Pentagon, tak byt by vstúpol z 30 tisíc aj na 300 tisíc, keď sa to krásne vyčistilo, za 10 rokov by vám to v banke by ste na takého úroku nezarobili proste, hej. No. Čiže aj tam policajt, tak si mysleli, že sa to vyčistí, tá kriminalita v Poprade, hej. Takže, ja neviem, čo na to povedať. Ja skúsim zavolať, či Vasky na to nevie niečo povedať. Počkaj, ja musím zavolať Vaskému, lebo on má také nápady. Ja som už vyprahli nápadov. Takže takto policajti dostávajú byty. Kurník šopa. Toto, to je niečo šokujúce. A rajú sa najslušnejších, najpoctivejších a teraz aj tomu Zurian chcel zabrániť, aby som to povedal. Lebo už mi prišla vyhrážka, neopúvaš sa to zverejniť. A tak ja som to zverejnil. Napriek. Takže, doktor Vasky, ja ti volám, Daňo Martin. No čo hovoríš na takých policajtov, čo dostávajú byty? Že žena s 2 deťmi a deckom dostala jednoizbový a Zurian sám trojizbový. Pozerám na to. No a tu však hovor dačo tu divákom, že ja už som vyprali nápadov, počujem, však to je dačo desivé, čo? Policajt. Toto je absolútna ojeb. No. Takto si to, jak tento Zurian, alebo Zurian. No. Takže to vidíme, že to je obyčajný chudák, ktorého zneužívajú ako zneužívali tohoto, jak sa volá, čo ho zabili. No. Sabo? Varček? Vrahovia? Nie, čo ho zabili, toho novinára. Kuciaka, áno. Kuciaka. Presne tak. Chudák Zurian, tuto ho zamotajú, tak nemal chuť. To je proste si jak Kuciak, tak mu dali túto hypotéku tam, tam. Byt mu dali, zaviazali ho. Chudák, Zurian tam býva niekde, neviem, odkiaľ pochádza, z Petržalky pochádza? Z Petržalky. No. Nie, on takto, on z Banskej Bystrice. Petržalke prišiel robiť radového policajta, potom išiel do Popradu a z Popradu na NAKU. Takže keď vyzýval túto v Bratislave, tam ho ubytovali na tej Drotárska, bo jak sa tá ulica volá, tam sme boli... Na Saratovskej sme boli. Saratovské. Tam čo plesien, vieš čo, hovna boli po chodbách. Tam chudák musel trpieť v tej džunglovej ubytovni, to bola džungla, to proste tam, tak sme tam boli. No, to neseli pustiť. Tak ideš do Popradu, tam sa budeš mať lepšie. No a tam chuďakovi, tam sa podaril tento byt dostať. Mám trojizbový byt, ja som v Bratislave, keď bol policajt, ja som žil na tej Saratovskej, tam v tej diere, ale teraz som v Poprade. Mám tu trojizbový byt krásny, no a čo, práve, že to odkúpil, no tak si, že zarobí na to veľké penieži. Ja tuto nájomník za pár šupek, však zistím, ho to stalo. No tak toto je byt, no tak to zarobil. No a tuto videli, tento účastník, a tuto je taký nejaký chuciak, taký chuďák. No. Tak spravíme si ho hviezdu. No. Presne ako títo Bárdy a títo ideme z Kuciaka spraviť hviezdu. Ideme mu podsúvať všetky informácie. Áno. Jak tento, jak sa
sa volá tento, Nicholson posúva informácie, tento posúva informácie, urobíme z neho hviezdu. No. A toto je to isté. No. Chuďáka Juliana, No. Takto chytili, urobíme z seba hviezdu. No. To tu máš informácie také, tu máš informácie Tak, také. no. No a Julian išiel, ja sem tuto chytil. Áno, presne. Ja sem tá hviezda, no, Áno. ja sem, no a proste ho zneužívajú. A teraz chod za Martinom Daňom, No. choď jeho dodrbať a toto a pošli tam Áno. útok pani, jak sa volá tá, Áno. No, čo tam čakala na teba, no, čo som ju nafilmoval. Todová. Todová, pani No. Todová, choďte tam, Daňo príde a my na ho skočíme a vy to všetko nafilmujte, ako sme zatkli Martina Ďana, že sa vyhrážal Monike Todovej. No. Ona sa vyhráža, ty sa nikdy nevyhrážal, No. ty sa nikdy nevyhrážal, my sme oni piči, že ste robili na takže No, tak. no. Žiadne vyhrážky neboli, Tak. presne ako tá Nicholsonová, žiadne vyhrážky neboli, piči, že sme s nej robili No. a oni to takto otočia, ja veľmi dobre viem, že sme si robili piču, No. že oni nám nestajú, my sme ani ju neopluli, Áno. by sme ju. A tá piča, Daňo sa mi vyhráža. Počúvaj ma. A No, hovor. Zabijú ma. Čo ty piča, ty odpad, ty špinát, ani opluť. Tak vieš, za koľko kúpil byt? Vieš, za koľko kúpil byt? Už tu mám cenu. Za 2111 € kúpil byt. No, prosím. Celý byt, trojizbový byt v Poprade za 2000 €. No, a Špina! cena takého bytu... Tuto ukážem. 75 000 €. Tuto ukážem, pozri sa. No, tu je predaj nehnuteľného majetku mesta Poprad, predané byty v roku 2009 a tu je Zurian, pozri sa, tu je Zurian, Branislav Zurian, už to tu mám. Poprad, No. Branislav Zurian, Poprad, 2111 € zaplatil za byt 3.2.2009. No, proste. Celý byt. Oni chytajú a urobíme z seba hviezdu a on robí to, čo mu hovoria, pretože tak to bude hviezda. Ja som hviezda a teraz idem. Monika Todová posiela diskusiu. Áno, no. A idem tomuto. No. A kde to bude A cíte sa dôležito, aké informácie má Todová a toto a všetko. No. A proste, a jednoho dňa ja budem náčelník polície. Áno. Ja, Šéf NAKA, prezident. Áno, šéf NAKY ja budem, no, len musím toto robiť, čo vy povedia. A teraz mi povedali, to je Martina Daňa, No. urobne ho zločinca No. a daj ho do basy. A Moniku Delovej povedz, kedy to budeš ho chytať a ona tam príde s kamerou Áno. a pekne ho nafilmuje. Áno. A ako Martina Daňa dajú do pút. Presne. A toto, Martin Daňo, veľký kriminálnik. Áno. A Monika Todová to všetko nafilmovala a pozrite No. to, jak ho dávajú do pút a auta, jak na neho skočili, No. na neho skočili, štyria na neho skočili, čo tam pod stromom stáli. Áno, no. Skočili na neho a chytili ho A zbili ho a on sa mykal, lebo on je agresívny, on sa mykal a museli ho hodiť o zem. A Smečko to zverejní a aktualizuje a pak až bude mať na to reláciu. Áno. Ako sme chytili Daňa. Veľká relácia. No. Dvojhodinová relácia a pozrie si tam všetkých. Kurník. A rozprávať, ako sme my chytili Martina Daňa. Áno. Ako NAKA chytila Martina Daňa. Ako Žurian. Áno. Tento šéf NAKY. Toto musí byť policajný riaditeľ, tento No. Žurian. Však takto zločinca Martina Daňa. Ako, pozrite sa, ako ho chytili. Pozrite sa, ako ho skočili. No. Pozrite sa, ako Aj zbili sme ho, hada. Nakladali do toho policajného auta. Áno. No. Pozrite sa, čo ten Zurian zariadil, No. no? Presne. Kokot, vy hajzli špinaví. My nevieme, akú hru tu hráte. No. Tuto zabíjani ľudia. No. Dennodenne ľudia tu skáču pod Ale vás. však si videl, no. Zrať. Sociálne, áno. Či- A ty sa to pičoviny robíš. Ty Špiny. špina, Zurian. Toto je... Má toto morálne právo ešte riadiť NAKU, mi povedz.
Jak on môže stíhať ďalších podvodníkov s bytmi, keď sám ukradol byt? Lebo to je krádež. Byt za 2000 eur je krádež. Presne tak. Špina Proste. jedna. Špina všetkých špín. No. A ja sa volám Rudolf Masky. Tak. A Žuria môže ma zažalovať, že som povedal, že špina všetkých špín, pretože to som zvolen na základe Poznatkov. toho, čo ty robíš, ty Áno. špina. Sociálna rodina do jednoizbového bytu, sociálna rodina do jednoizbového bytu a on do trojizbového sám a za 2000 eur ho kúpi. To kde sme? No? Toto je Tak neuveriteľné. ho skorumpovali, vieš, takto, a toto presne s Kuciakom robili. No. Tu máš túto siku, dom, dáme tú hypotéku, byť si budete platiť pár šupek, budeš spať na hypotéku, tuto si máš, tuto si Tak. sa ožení, tuto budeš sa mať dobre, ale rob to, čo ti my povieme. Tu ti podsunieme všelijaké materiály, tento Nichosomu priniesol materiály, tento priniesol materiály. Ešte aj väzenská. Čo Zurian vypatal? Hovno vypatal. Všetko mu bolo podsunuté. Presne. Zurian vypadá hovno, on je idiot, No, on nosí tam na kopce nosí, one kanistre s pivom nosí, vieš, hej? Áno, ani vlastnú ryť by nevypadá, tomu všetko dali. Presne. Tomu všetko dali. No. Čo on vie? On je idiot. To je totálny idiot, ktorý mu všetko podsunul, presne ako Kuciak. No. A toto ľudia musia pochopiť. Užívajú. No a potom povedia, všetky tieto informácie, No. oni už mali. Oni tam potrebovali dať nejakú novú tvár, Áno. aby potom, sme vyčistili, teraz máme nového nového idiota, ktorý nerozpozná riť od svoju riť od diery v zemi. No. On to nerozpozná, ale mu tam podsunú tieto veci. No. Ja všem toto vyšetril. Áno, a však, no. Iní policajti to urobili Áno. a ty si ty dobrá kredit pre to. Vyšetrovali tí policajti, čo bývajú na tých smradľavých ubytovniach a on sa chváli cudzým perím ešte dokonca. Hej? Presne tak. Tam tí čestní policajti, ktorí makajú No. a odvážajú si čestnú prácu, Tak, no. tam žiadna vďaka není. No. Tam tých policajtov nepozýva Presne. Todova na nejakú Áno. show. Áno, Tam sú ticho Presne. a ty odvedli tú ale Zurian, to No. šem ja. No. Ja šem toto. Kokot jeden, No. špinavosť. A teraz ísť po Martinovi Daňovi. áno. Lebo ohrozuje nás, lebo on to zverejní. Daňo je veľký zločinec. Áno, Daňo je zločinec. No. Bojíme, máme strach, že príde s kamerou nás udrie po hlave. No. A keď nemá Daňo, tak Vivie Menteová príde. Presne. 6 metrov odo mňa. No. Ty piča, ty choď 6 metrov. Ak sa bojíš Vivie Menteovej, choď ty 6 metrov od nej. Presne. A nie, aby ona chodila od teba. No. Ak máš strach, ty utekaj. Presne. Ja nežiadam od nás, aby sme išli preč. Áno. Choď preč. No. My sme tam neprišli, Vivie Menteová tam neprišla za Monikou Todovo. Tak. Vivie Menteová tam prišla na ten súd robiť reportáž. tak. A keď sa bojí, nech ona ide 6 metrov preč. No. A nie požadovať, No. choď o mňa 6 metrov preč. No. Ty piča sprostá. Tak. No, presne, nenadávaj toľko, to si moje relácie. Utekaj. No. Utekaj, keď sa bojíš, keď sa No. bojíš osobne, utekaj a nie žiadaj. Čo to je za hovadia? Veď ja Áno. by som niekoho bál, No. rozumieš, No. že má trestný po hlave to, A- ja od neho utekám. No. Ja by som nešiel toho žiadať. Prosím vás, ja sa vás bojím, vy choďte 6 metrov odo mňa. Áno. Nie, ja idem 6 metrov, ja Áno. utekám. Áno. Tak by som urobil. dobre, doktor. Však tam vidím, jak som vidím, v Amerike som mal, vidím tam 5 negrov, No. tak ja nepoviem tým 5 negrov, vy negri, ja idem tu ulici, vy chodte preč, ja to pretože ja sa vás bojím. Áno, no. Nie. No, však toto. Ja som utekal preč od No. nich. No. A nie, aby som mi povedal, vy No. negri, takí 200-kiloví No. negri, však je to piči, ja by som zvládol 5 200-kilových negrov, No. ja sa o 1 hodine noci, aby som mi povedal, utekajte, choďte preč, ja sa vás bojím. No. Nie, vidím, No. kurva. No. 5 No. negrov tam sedí, popíjajú, páčia marihuanu, No. a kurva, ja No. tam nejdem, ja No. som začal utekať preč od nich. Tak. Takto sa to rieši. A nie, aby som povedal,
5, nekto by šiel tým. Choďte preč, preč na to, pretože ja sa Dobre, vás bojím. doktor. Ty pičak proste. Vesne, nenadávaj toľko. Pičak, Kurník, tu proste, si v mojom kanáli. Dobre, počúvaj ma. Díky, ideme ešte dovysielať. Zajtra si voláme. Drž palce, dúfam, že sa ráno zobudím, že ma tu nevyťahnú za uši Zurianovci. Dobre, no. Dobre. Voláme, čau. Čau. No, a ešte pozor. Čiže kúpil byt za 2000 eur, ale teraz pozor. Ako náhle prišiel z Popradu do Bratislavy, robiť na protizličnenecku, do Nitry išiel, do Bratislavy, tak povedalo ministerstvo, mu to vybavilo, byt má v Poprade, tak dajme mu druhý byt v Bratislave. A teraz pozor, zlatý klinec ďalší večera. A to už je taký menší, iba bonus. Čerešnička na torte, ešte si dáme telefonáty. Pozrite, čo som našiel. Pozrite, čo som ešte našiel. Ináč ďakujem, bo už mi dvaja poslali ďalší, za koľko to kúpil ten byt. Pozrite sa, čo som teraz našiel ešte. Počkajte, ja sa prepnem. Zmluva o nájme služobného bytu. Čiže ako náhle povýšil z popradneckého policajta na NAKU, on je NAKA, my mu musíme dať kvalitný byt. Pozrite sa sem. Toto je ďalšie. To, čo som hovoril na začiatku, sa vyplnilo. Slovenská republika, zastúpená toto ministerstvo vnútra, Martinov Tóth, riaditeľka odbory správy majetku, ideme, plukovník Zurian, z 2018 roku zmluva, hej. Podmienky nájmu, nájomca vyhlasuje mieste výkonu práce vlastníkom, spoluvlastníkom, nájomcom, nájomca vyhlasuje, že bude užívať byt a tak ďalej, hej. Pozrieme sa, jaký byt. Toto, predmet účel nájmu, takže pozrime sa. Dostal byt, súpisné číslo, toto na ulici, jak veľký je ten byt? V výlučnom vlastníctve ministerstva. Možno, že už aj tento byt má záľudosť, že aj tento byt chce stiahnuť. Počkajte. Bytový vchod, súpisné číslo. Nepíšu veľkosť bytu, aby nás neprovokovali. Pozemky, spoločné časti a tak ďalej. Územie Bratislava Nivy. Správcom bytu je bytokomplet. Bytové, toto, byt, tu je. No to je tak istý, jak v Poprade. 74 m2. Dvoch izieb. Čiže radoví policajti idú do tej smradľavej, špinavej, plesnivej ubytovne. Zurian dostal byt v Bratislave ďalší, druhý, zatiaľ do nájmu. Ešte nevieme, či ho nebudú chcieť predať. Pozor. 74 m2. Súčasťou bytu sú rozvody a tak ďalej. Koľko stojí taký byt? Ja keď som prišiel do Bratislavy bývať, som musel mať našporené vopred peniaze, aby som mal aspoň na pol roka na bývanie, aby som si zatiaľ mohol niečo nájsť, pracovať, zarábať a tak ďalej. Jak som išiel do Francúzska, som tiež musel mať našporené peniaze, lebo nikto ma neubytoval a musel som komerčný nájom platiť. Nikdy som mal výhodu. Tak sa pozrite, keď sa stanete členom NAKY, kde zarábate tisíce, lebo ste vysoký tohto funkcionár, osobný prípadok, to minimálne 3, 4, 5 tisíc eur máte, tak nie, aby on si kúpil, alebo prenajal vlastný komerčný byt, on dostal ministerstva vnútra a za jakú cenu? Za jakú cenu ma zaujíma? Za jakú cenu? Tak sa pozrime. Nájomca byt, môžu užívať ďalšie osoby len po prezentácii prenajímateľa. Takže od 1.10.2018, vtedy, ak prišiel robiť na protizločinecku a na NAKU, potom šéf NAKO sa stal, do 2020, čiže na 3 roky krásny byt. Na 3 roky krásny byt. Písomno do zmluvných strán, ako končí. A kde je cena? Kde je cena? Kde je cena? Kde je cena toho Zuriana? Nájomné. Nájomné za užívanie bytu je určené vo výške 20 eur mesačne. V zmysle výhláškov. Čiže za 20 eur máte krásny dvojizbový 74 m2 byt v Bratislave. Kto by nechcel takýto nájom? No počúvajte ma, ja myslím, že ako tu už to treba ukončiť. Hej. 20 eur. Tam dostane byť za 2000 v Poprade. Elitný policajt, šikovný. Dajme mu za 2000. Trojizbový. Sociálnej rodine jednoizbový, strad na ňu. Ale policajtovi samému trojizbový, aby sa tam váral vajca. A v Bratislave, keď prišiel na NAKU, tak ešte majú tu drzosť mu dať byt za dvojizbový byt za 20 eur mesačne. A tu všelijaké opatrenie, regulácie cien. Tu vedia všetky opatrenie o reguláciu cien bytov a všetko, aby dosiahli cenu 20 eur na mesiac.
Tu vedia. Ale keď treba riadne sociálne prípady sanovať a realizovať a všetko, tam im to je jedno. Ich človeka za 20 eur mesačne. 20 dojísť, moji bratia. Ja by som toto bral všetkými 10. Ja keď som chudák prišiel v 98. alebo 99. roku som prvýkrát prišiel do Bratislavy. V 99. hej, 18, koľko som mal rokov? Už som bol skôr, ale v 99. sa presťahoval do Bratislavy, hej. Som platil, neviem, 1000 marky, vtedy na marky sa prepočítavalo, hej. Nebolo rýchlo, lacné byty neboli, tak som sapol sa po vrecku, 1000 mariek mesačne som platil 3 mesiace, 1000 mariek, 22 000 korún. Som platil mesačný nájom bytu. Prázdny byt, lebo ani zariadenie som nemal nič, len som rýchlo potreboval bývať, aby som neplatil hotel. 20 eur mesačne. Tak toto je neuveriteľné. A nájomca súhlasí, že mu budú 20 eur strhať z platu. Kto z vás má takúto možnosť, mi povedzte? Toto je tragické, si myslím, smutné. A ja plne vyhlasujem, že tento človek nemá čo robiť na NAKE. Nemá čo robiť na NAKE. A som po dnešnom večeri a po tomto vysielaní sa kľudne postavím a kľudne sám Zúria mi dá facku, naľavo, napravo. Nech ma zbijú v aute, do kopu, do hocičoho, tí jeho kamaráti na NAKE. Nech robia, čo chcú so mnou. Nech ma zoberú, kedy chcú, zadržia to. Keď nechcú mi povedať, kde mám prísť, sám, kde môžem prísť. Aby som mohol kľudne robiť úkony. Ale toto po dnešnom vysielaní nemá morálne právo byť ďalej policajtom. A už nie vôbec takým elitným, ktorý vyšetruje najťažšiu zločineckú činnosť na Slovensku. Branislav Zurian, ktorý nemá morálne právo byť proste. Nemá. A to už nechám na vašom uvažení. Pozrite si, doklady sú všetky. Napíšeme ešte, aby sme vedeli celý text zmluvy, to predkopné právo, všetko. Ja som zvedavý, čo odpovie mesto Poprad na toto, čo tu sa dejú. Ale presne, ak povedal Vasky, chytia si vás za to. Kľudne dajme si ešte telefonáty. Už som taký rozčulený, že... Keď niekto chce, zavolajte 02 33 32 99 97, keď nie, idem si oddychnúť, lebo môže toto byť moja posledná noc, tak nech mám ešte pár hodín pred sebou. Ďakujem za všetky kamery, čo ste poposiali. Aspoň budú záznamy, keď prídu. Ďakujem. No, počkajte, kde je telefón? Takže ja to nespím. Toto snažím sa, robím, hej. Aj na toto, že dneska natrafím na takúto krádež bytov. Kde je tu, vidím telefón? Počkajte, tu je. Takto, keď chcete, kľudne zavolajte. 02 33 32 99 97. Telefón funguje. Keď máte nejaký názor a nebojíte sa povedať na to, že tu niekto takto dostáva byty. A zamyslite sa, keď poznáte niekto v živote policajta, suseda, hoci koho, stretáte na ulici, hoci aj pokutu vám dáva, je slušný, opýtajte sa toho policajta, či dostal takýto byt aj on. A keď nie, potom sa opýtajte, prečo práve tento to dostal. No. Voláte, či nevoláte? Kurník, čo ma... Počkajte, musím napovedať, čo vôbec píšete, ani som nestíham čítať, či tu sa niečo deje vôbec. Je tu vôbec ešte niekto? Kurník, kde som to dal? Počkajte. Pop-out, čaut. Pozrieme, či 2 eurá niekto poslal. Takže túto reláciu som urobil za 2 eurá pre vás. Lebo tak je noc, každý už mnohí spia, aby ste videli 2 eurá dneska. Včera s Váskym 500, dneska 2. Dobrý večer, každý večer. No ahoj, Daňo. Taká otázka, pozeral som aj túto nehnuteľnosti pani Čaputovej, že aké sú tu, čo... Čaputová dneska nezaujíma. Haló? Čaputová bude na budúce, teraz sa hovorí o policajných bytoch. No, ja, áno. A čo budeš s týmto ako robiť, že hľadala NAKA, alebo čo s tým? Haló? Áno, dobrý večer. Haló?
Ja, to ja som delal kúrik, asi som tu prepol dačo. Ja, tu pán sa ma pýtal, asi som ho omylom odložil, pardon, asi sa vám odložil telefon. No, tak čo budem? Odovzdám sa spravodlivosti, ja nikdy neutekám, neskrývam sa, ja kedykoľvek ja som tu na Slovensku, ja kedykoľvek môžem prísť, ale neviem, prečo ma chcú robiť takýmto drastickým spôsobom. Toto je zaujímavé. A už to vieme my, vedia to aj na prokuratúre, ale neviem, čo sa tam deje, no. Hovor. No, to som chcela povedať, že teraz aspoň sa ukázalo aj vďaka tomuto, že aké machinácie sa robia tuto s bytmi. A nie len, že Zurian, to aj Krpelán, to aj Kiska. No Krpelán, vidíš, Krpelán dostal byt od mesta za 1000 eur, však si dajte Krpelán, hlavný kandidát na Kiskovej kandidátke. Áno, tiež poukázal ty. Áno. V podstate. Tak oni to utichli. Počkaj, kandidát u prezidenta. Na ten štýl. Áno, tak tu je, pozri sa, tu je to video. Sekundu vydrž, počkaj, ja sa prepnem do menšej obrazovky. No tu je, hovorca prezidenta Krpelán bol skorumpovaný bytom. Tu je moje video, krásne. A kde je ten Krpelán podvodný? Krpelán dostal byt od mesta, 1600 eur keď dostal Rukovský byt. bol pri... Krpelán byt za 1600 eur. No, čiže hneď ma v tejto súvislosti napadol aj Krpelán, že tiež, že na základe jeho pozícií, ako sa dostal k bytu, no, tak... Hovorkyňa Fica, tá Sabová, čo mi zakazovala chodiť, čo je dneska v Španielsku na ambasáde, dostala byt od Fica, od mesta, od Ďurkovského. Tak tu sa Pígel dostal byty však v starom meste tiež, tu sa byty rozdávali len tak. No. Za obužnú. Tak, ale že je policajt, a ešte taký, čo má stíhať kriminálníkov a zlodejov bytov, sám dostane byt za takýchto podmienok, tak jak on potom môže... však sa bojí sám odhalenia. To je niečo také, mňa teraz napadla taká vec, že to je niečo také ako Rigová advokátka, ako tam išla nezákonne tiež tým ľuďom proste do bytu. A tiež advokátka, ktorá je stále v advokátskej komore proste zatiaľ. No presne, a nikto z ňou nerobí. Ja som dal sťažnosť, neriešili ju. Hej, párov idú riešiť, ale tuto neriešia, čo nevinných ľudí, babičku vyhodí s vnúčkou na ulicu, rozumieš, kde sme, hej? No a toto je neuveriteľné. Potom hovorím, že čo sa tu už deje, to je niečo neskutočné. Zurian by sa mal hanbiť za to, že ako tam vynáša týchto prestitútov, ako sa tam s nimi proste stýka, ako ho tam prezentujú a tak ďalej. Ale ja sa pýtam, ja toto robím tu vo voľnom čase, prečo to Monika Todová neodhalila? Prečo to neodhalil Valček, Vagač, Bardy, hej? Lebo oni s ním spolupracujú, hej? Tak prečo by písali? Hej? Samozrejme, nevadí, však Todová bude konfrontovať, že čo bude. No. Takže o tomto, takže to bude sranda ešte len, že čo tam bude vyvádzať voči mne zase, ako vtedy, že sa nemám približovať. Tak ráno idem aj ja na súd, tak sa vidíme ráno na súde, hej? Idem pozrieť na súd, tak sa tam vidíme pred súdom ráno. Lebo zajtra zase pokračuje Rusko-Kočner, zajtra asi na vozíku donesú Ruska, ja som zvedavý, lebo tam po tých schodoch, ak budú niesť na tom vozíku, to bude sranda, nie? No. Tak to by si prijal Šanta. No. To je Šantové. Tu mám krásnu knižočku, už som začal čítať. Pavol Rusko, Markíza, politika, mafia, tak potom urobím nejaký komentár tejto knižočke, čo vydal Rusko teraz. Pavol Rusko. Ja budem prečítať potom. Musím ešte jednu, napísať, že či nám ešte alebo niekde kúpim ešte nejakú, alebo s venovaním, lebo nemám tu ešte bez venovania. Hej? No. Takže hovorím, že stačí si pozrieť, ako reagovala, to dneska ukazovala, ako reagovala Todová na Kostru. Keď som sa jej znova pýtala ďalšie video na účesť tzv. Zuriana, takisto ako reagovala. Toto si stačí pozrieť. No. Ako? Tu Vaske ukazuje na tričku, bo sa pýtali, či tam mám Versaceho na tričku. No. Versace Vasky. To je lepšie než Versace. No. No nič, ešte počkáme, keď niekto zazvoní, ešte kľudne hovor, keď niekto zazvoní, tak prepnem na toho, hej. Takže ráno sa vidíme na súde, ideme pozrieť, čo sa deje zase na súde v kauze. Ja už začnem teraz seminárávky. Aj to hovorím, že aj to je taká vec, že oni tam, keď si pozriem, že akým spôsobom píšu tie články, že ich píšu počas súdneho pojednávania, píšu články, to je jedna vec, nie po skončení počas súdneho pojednávania. A ďalšia vec je, že ako tam povytrhávajú veci z toho kontextu. Ja keď si potom doma pozriem, prepočujem aj tie nahrávky, tak úplne iný význam to má proste. Toto hovorím, že oni absolútne nič proste nezverejňujú transparentne. Presne. No dobre. Toto. Takže dostane byt, ja som z toho šoku, dostane byt za lacno a ešte mu dajú v Bratislavi, ty koľko teraz, však ty si teraz prenajala nejaké bývanie, tiež musíš koľko, 300 eur alebo 400 máte mesačný nájom za celú jednotku, nie? 400 eur mesačne, nedostala si za 22 izbový byt. No. Ale kdeže? No.
Takže tak, dobre, niekto volá, tak zvídem, hej. Čau, zajtra ráno. Pozdravujem, pekný večer, každý večer. Haló? Daňo, no? Len toľko, že Zurian má v Poprade rodinu. Hej? A syn chodí na strednú školu v Poprade. Aha, no super, no. Tak asi bývajú v tom peknúčkom byte. No tak bývajú v tom byte, čiže keď dostal ten byt v Poprade, tak pravdepodobne už bol ženatý. Tak mohol byť, ale tam to nepísali, lebo na liste vlastníctva je sám bežený. Tak potom mali urobiť pol na pol aj s manželkou, hej. Asi bol prezieravý, že iba Není podané, že musí dostať aj jeden, aj druhý vlastníctvo. Jasné. Môže byť aj sám. A tak Dobre, no nevadí, dobre, ako je to tiež pozorné, ale tak vy ste dostali byť za 2000 eur? No, to mi je jasné. No a vtedy bol Danko, teraz je zase Danko, primátor, hovorím, No, za tak. Danka sa veľmi veľa divných vecí v Poprade No však to. Ja som bol šokovaný, že pán Danko dal na kandidátku Danka. No nevadí. Tak už chceli byť vtipní, no. Dobre. Ahoj. OK, pozdravujem. No, lebo Danko, pritom ja prechovávam sympatie k Dankovi, lebo niektoré veci robí dobre, hej. Všetko, však sú aj pochybenia, sú aj dobré veci, ale oni chceli byť vtipní, že Danko začína kandidátku a Danko končí kandidátku, hej. 150. miesto je Danko ten primátor, no. Tak, a není člen strany, hej, tak to hovorím, že to rovno už mňa mohli rovno dať na kandidátku 150. A Danko by začínal a Daňo by končil kandidátku, hej. To by bolo oveľa vtipnejšie, jak Danko, hej. Naviac ja nemám takéto pochybenia, iba trestné stíhania, ktoré vykonštruoval niekto v spolupráci tu s pánom Zurianom. No. Takže tak. No dobre, ešte niekto tu volal, tak ešte keď chcete, zavolajte, keď nie, končíme. Jaj, tu niekto píše Vasky, chcel by sa s tebou opiť, píše nejaký fanúšik, doktor Vasky. No, takže tak, proste je to vonku, ja som sa oslobodil, Zurian je oslobodený tiež, pretože Zuriana to tajomstvo o tej kúpe bytu zožieralo vnútorne. A po dnešnom dni je oslobodený. Pán Zurian, od dnešného rána sa vám bude lepšie stavať, lebo je to vonku. Je to vonku, hej. A možno dostanete teraz osobný vzor taký, že ma rozbijete, rozdrbete, zaistíte, zavriete, ubijete, robte čo chcete, ako, hej. Ale toto už je iba následok, hej, to je, ja by som to povedal, celkovej nerozumnosti, hej, nerozumnosti, hej. A ja si hovorím, skutočne, ani by som nerobil túto reláciu, aj to není akože relácia na ostrašenie Zuriana, nech robia čo chcú, ale nech to robia zákonne, hej. Ale aj vy, keď ste chorí, tak hľadáte chorobu, hej, kto, čo, prečo, hej. A hľadáte, zistujete, kto je Zurian, kto je to. K tým spolupracovníkom sa radšej ani nedošiel, lebo som sa už bál, že čo ešte všetko nájdem, hej. Tak dúfam, že nebudem musieť ani hľadať. No. Takže to je všetko. Nikto nevolá, lebo je poskoro. Kúri, to už je 1:30 ráno. Dobre. 1:28 ráno, končíme. Hej, ja musím aspoň 2 hodiny sa pospať, keď vôbec stihnem. Ďakujem, že si to sledovali. Píšte mi tu, píšte do mailu na info@gmail.press alebo tu do komentárov, pod video, na Facebooku, kdekoľvek, aby sme vedeli, keď máte nejaké poznatky, alebo aké sú vaše názory na tieto amorálnosti, lebo toto je amorálnosť, môj názor je taký. Slušní ľudia sa trápia, snažia, zarábajú, požičky si berú, všetko, aby sa jej dostali a privilegovaní takto, bez čakačky. Však si pozrite, ja tu zajtra pozverejňujem tie zapisnice z mesta a idem písať otázky do mesta. Idem písať otázky do mesta Poprad, aby sme sa prípadne dozvedeli, lebo ešte niečo ma tam zaujímalo. Byt som vám ešte neukázal, tak tu sa pozrite. Počkajte, keď si dáte na Google mapu, tak nájdete, tu je vlastne, počkajte, ja sa zase musím prepnúť. Tu je tá ulica, hej, počkajte, toto je zo starej relácie, toto. Tak tu je tá ulica Pavlovova 456, čiže v tejto bytovke, pozrite sa, krásna bytovka, je tento byt. Tuto. SVB, Antimon, Pavlová 24456, čiže toto tu pravdepodobne
tejto krásnej bytovke je trojizbový byt za 2000 eur. Neskutočné. Neskutočné. No dobre. Neskutočné, ale pravdivé. No a ja sa ešte pozriem, čo som chcel k tomu povedať. No. Čiže za posledných 10 rokov iní policajti dostali byty v Poprade, to ešte som si porobil poznámku. No, aké podmienky musí splniť policajt, aby získal byt, to sa tiež opýtame. No, a som zvedavý, či iné médiá zareagujú na túto mimoriadne závažnú správu. Počkaj, tak ešte niekto. Dobrý večer, každý večer. Dobrý večer, Martin. Dobrý, akurát som chcel končiť, tak zdvihol som ešte, no, hovorte, kľudne. Chcel som ešte pripomenúť, že NKU nedávno robila kontroly na ministerstve vnútra a zistila tam porušenie s odpredajmi tých bytov. Hej? No musím pozrieť tú správu. Zistili, že tam bola nejaká veľká škoda. Áno. Na ministerstve vnútra, hej? Na ministerstve vnútra, áno. Dobre. Že v rozpore so zákonom takýmto spôsobom predávali tie ich služobné byty No však... do vlastníctva, dokonca aj takým, ktorí už ani v zbore nerobili. Daj, bytov NKU. Dobre, super, dobre, že mi hovoríte. Teraz to budú zase sami vyšetrovať, predpokladám. Lebo nemá kto iný. Už to tu vidím. Predaj bytov, tuto je, počkajte. Predaj bytov, teraz 18. november, predaj bytov v rezortoch vnútra obrany boli v rozpore so zákonom, zistili kontrolóri. Ministerstvo obrany predaj pozastavilo, vnútro problém nevidí. Takže možno aj tuto už bol ďalší byt pre neho určený. Štát prišiel o milióny. No, a že do dneska sa to je zaujímavé. No tak toto sú kauzy. Čo? No, teraz dajú trestné oznámenie z NKU. Áno, a kto to dostane? Zurian. Polícia to bude vyšetrovať. Áno, Zurian. On je šéf NAKY teraz, hej? Takže toto je neuveriteľné. Jak takýto človek tam môže zotrvať ešte deň vo funkcii, hej? Toto bude vyšetrovať. Čak, toto je trápne. A to sa nebavíme, že sa to dialo v 90. rokoch, alebo kedy. Teraz sa to deje. Normálne som šokovaný. Dobre, že ste zavolali. To je super. Dobre, že ste zavolali. Lebo ja som dneska iba narýchlo nebol som pripravený. Iba rýchlo som potreboval odkomunikovať, aby sme vedeli, čo sa deje. Tak toto je super. Toto je super. Dobre, ďakujem. Majte sa. Dovi. Takže vidíte, štát prišiel o milióny. Čiže oni teraz dajú trestné oznámenie, byty nelegálne a Zurian, ktorý rovnakým spôsobom dostal byt, a dokonca je teraz ďalší adept na byt, lebo už má nájom Bratislave 20 eur a možno ten byt chcel kúpiť, bude vyšetrovať byty. Tak toto je vrchol. Ja som šokovaný a mali by ste byť šokovaní všetci, lebo to, čo sa kradne aj z vášho. Toto treba okamžite zastaviť. Toto treba zastaviť. Je to niečo neuveriteľné. Pri kontrole nakladaného služobnými bytmi kontroly NKU preverili ministerstvo vnútra ako obrany aj organizácia BAMO, ktorá spravuje služobné byty vojakov. Kontrola sa týkala 2015 až 2017, tak to je súčasnosť. Sa predalo na vnútre, ministerstvo vnútra predalo 217 bytov. Tak toto je šafárenie. Podľa NKU všetky predaje služobných bytov boli v rozpore so zákonom. Všetky. 217 predaných bytov v rozpore so zákonom. A Zurian ako šéf NAKA to ide vyšetrovať. Jak to dokáže vyšetriť, povedzte? Pani Todová, Vagač, Bárdy a všetci, prečo nebejte na poplach? Čo sa tu deje? Toto obyčajní ľudia vedeli? Prečo ich neinformujete zajtra v denníkoch, v všetkých správach, aktualitách? Titulná správa, žiadame odvolanie Zuriana, ktorý rovnakým spôsobom dostal byt od mesta Poprad v roku 2009. No tak toto, nehospodárny predaj bytov. Kontroly považujú nehospodárny aj samotný predaj bytov. Byty boli predávané nájomcom niekoľko rokov po skončení služobného pomeru za minimálne zostatkové ceny, navyše so spustením ďalších percent pri splatení časti ceny, respektíve s možnosťou splácať zostatok ceny v desiatkách eur mesačne. To je tak, jak... to viete čo? Predajom za ceny, ktoré boli výrazne nižšie ako trhové, tak štát prišiel o niekoľko miliónov korún. Kto z toho mal prospech? Kto bol skorumpovaný, že takéto odsúhlasil? To bude vyšetrovať Zurian? Ako uvedol, ministerstvo vnútra nepostupovalo hospodárne, keď zároveň služobné byty predávalo na tom istom období, získalo 57 služobných bytov v hodnote 4 milióny eur. No tak toto. Čiže 217 predalo, 57 nových kúpilo, teraz zase by ich prevádzkovalo pár rokov, do nájmu by im dalo za 20 eur mesačne možno. A uvidíme, či v tom byte nebýva aj
Na jakej adrese je tá zmluva? Počkajte. Či tam nebýva v novom byte, čo kúpilo, či nebýva Zurian, v nejakom luxusnom. Tu nepíšu adresu. Tu nepíšu. No tak to ja zajtra vyžiadam celú adresu. Súpisné číslo parcela C na ulici. Ulicu, pozrite sa, do zmluvy na schválne napísali ulicu. Čo keď toto je ten nový byt, čo kúpili? Čiže on možno býva v luxusnom. Ale tu je katastrálne územie Nivy. Pozrieme si parcelu. Podľa parcely to nájdeme. Katastrálne územie Nivy. No tak toto ešte musíme si pozrieť. Podľa parcely. Dajte mi linku, keď idete rýchlejšie hľadať, jak ja. Bratislavský. Bratislava 2. Vlastne 3. Takto, pardon. Ne, Nivy sú kde? Nivy sú Kúrnik. Ružinov, Nivy, tak. Ale hovno, počkajte. Parcela, tuto. Dáme Bratislavský, 2, vlastne 3, Nové Mesto, ne, počkaj. Ale Kúrnik, Šopa, Ružinov, pardon, Nivy, parcela C 984 984/3. Uvidíme. SKDVR. Pozrieme na zastavenom území obce, číslo zostavy, súpisné číslo stavby 10, takže máme stavbu, vytvoriť zostavu. Tak uvidíme sa, čo to je za stavba, na ktorom stojí stavba na Nivách. Toto je investigatívna práca. Podľa čísla parcely zistiť stavbu. 98 to, katastrálne územie Nivy. Tak počkajte, ideme na to. Takže, budovateľská 22. Budovateľská 22. Počkajte. Súpisne, to bude staršia stavba, takže to... Ale možno, že kúpili teraz. 2011-2012 rok. Počkajte. Tu je ministerstvo vnútra vlastník, vidíte? Tu má byty ministerstvo vnútra. Budovateľská 22. Si pozrieme. Aha, takže tuto býva. Tuto niekde býva Zurian. Tak to sú tie staršie byty. Ale tam je kľud. Tam sú tie mrakodrapy. Tam je ten nový Manhattan ďalej. Čiže tu je budovateľská 22. Takže tuto býva teraz Zurian v Bratislave niekde. Preto tu chodí aj do Golema, do tej posilovne. Aha. No dobre. Dobre vedieť. Čiže tu a možno teraz by mu to predali, tento byt. Takže tu je ministerstvo vnútra, má byt číslo 4 a tu asi bude mať viac bytov vnútro. Nie, iba jeden byt. Čiže je iba jeden byt. Iba jeden byt tu je, tak toto bude asi Zurianov byt. Vlastník. Toto, byt číslo 4, budovateľská 26. Takže na budovateľskej 26 je. Budovateľská 26 dáme. Takže tuto 24. Tuto je jeho vchod. Tu je 26. Bytokomplet, áno. Tak vidíte, aj sedí aj bytokomplet, aj podľa zmluvy sedí. Takže tuto teraz býva Zurian. Byt číslo 4. Na ktorom poschodí? Byt číslo 4 na prvom poschodí. To znamená, nové okna, pozrite sa. Nové okna, vidíte? Nové okna urobené, všetko. Možno, že ministerstvo vynovilo a teraz mu to predá. Prvé poschodie. Alebo, že by to bolo toto prvé poschodie. Aj tu sú nové okna. Tak uvidíme. Tak iba pre porovnanie. Tu sa býva za 20, dvojizbový byt za 20 € mesačne. 20 € mesačne. Tak kto by to nechcel? No. Dobre. Tak to zistíme zase. Musíme napísať žiadosť na informáciu a to. Takže zistili sme to. To je všetko na dneska večer. Pozriem, či ešte niečo píšete zaujímavé. A končíme. Niekto poslal ešte 10 €. Ďakujem. Ďakujem. A čo ukážte tuto? Tak, no. Takže to.
Do podľa sa neplatí nájom. Áno, to je pravda. Ja budem bývať zadarmo. Dobre. To je všetko na dneska. Počkám 30 sekúnd. Unavený som. Dobrú noc. Pozrite si to ráno. Je to šokujúce. 10. 9. Jaj. Možno, že zajtra prídu, lebo už dali do zahraničia dotaz. Už viem, že idú do Rakúska, do Čiech, že keď ma stretnú policajti, aby ma okamžite čapli a dali na Slovensku. Ale ja hovorím, ja som na Slovensku, ja nepotrebujem sa strácať niekde, hej. Ja som tu, ja chodím na úkony, idem na súd, hej. Na čo zadržiavať Daňa, keď Daňo chce prísť sám? Pán Zurian, dúfam, že už sa tam neuvidíme. Keď prídem na NAKU, že urobia sa opatrenia, aby amorálne ľudia, ktorí nemajú ani možnosť vyšetrovať, lebo sami dostali lacné byty, vyšetrovať iných podvody s bytmi. A možno, že preto tam ste, že vás chytili s takým bytom a aby ste zakryli tie podvody s bytmi. Ja neviem, ale verejnosť sa oprávnene pýta. Môže Zurian vyšetrovať prevody nelegálne, podozrivé, kde jasne došlo k poškodeniu štátu? Môže to Zurian vyšetrovať? Má na to pouvoir, má na to vnútorné oprávnenie? Môže to robiť Zurian? Ja hovorím nie. Nemá morálne právo to vyšetrovať. No. Ináč tie zábery z tej budovateľské boli staršie, to nie sú nové. Tam možno sú spred roka, spred dvoch, neviem. By bolo treba pozrieť na Google. No, dobre, končím, ideme. Čakám 20 sekúnd. Telefón vypneme, vypínam. Telefón vypínam. Tak. Pekný večer.